naša papula, či raz, sa hýbe. Dva, tri. Či sa hýbe so slovami, no. Ano. Je to synchronizované. Takže tak. Čiže hlášime še z Nového Yorku. It's live Saturday night from New York. Tak. Z New Yorku naživo sobota večer. Z Bratislav, ako z New Yorkskej centrály. Teda, a pardon. Jedeme, no a vidíš, tú hudbu si tam, nemáš tú rock'n'rollu hudbu si tu mala ísť. Vystihol som všetko, preto mi poslal, aby som vysvetlil nejaké ešte pretty, jeho nahrávky. Dobre, no. Ešte šťast, keď hral na gitare, hej. No, ja, tak, no, a bubnoval do bubnov. Rock'n'rollová hviezda som bol, neviem. Na budúce to pustíme, ale môžem počas relácie stiahnuť to ešte rýchlo. Však tam to máš. Zapriznám, že som nejaké drobnosti nestihol, lebo pre tie technické veci. No, počkaj, skúsim sa pozrieť, že či ľudia píšu, že či naše ústa idú tak, ako... Čo? Nezývaj, kurri, kšopa! To robíš na schvál, ne? Áno, lebo... Tri kávy tu mu lejem, rozumiete? Ale však som bol na tomto, som no. bol na proteste, čo tam bol ten, jak sa volal ten protest? No, tak to prídeme k tomu. Proti islamizácii a bol tam tento Bavolár, slovenský tak, počkaj, Snowden, kurva, ja som nevidel nič pre slovenského Snowdena, slovenský Snowden, kurva, že uvidíte, Bavolár, hej, no. Som ho videl prvýkrát v živote, ja som s ním rozprával taký... na telefóne, ale ja som neviem, ako vyzerá. Dneska máme taký... A dneska som ho videl, počkaj, keď bude videjko o tobe, dneškaj. Takže ja som busy, ja som makal dneskaj. No. Videa naháňal som a všeličo, Vasky Jugendov tam bolo plno, bolo prázdne. Ale ja som, ako viete, ja som dal pozvánku na môj Facebook a potom moji Vasky Jugendi začali prichádzať. Nás tam bolo zase viac než tých oných, lebo Kotlebičkovci tam neboli. Môj Vasky Jugend Optimus Maximus tam nebol, lebo on ich tam nechcel, ten Pavliš. No a tak... Ale tí, ktorí prišli z moje pozvánky, zase tam bolo viac než ich. Keby tam neprišli Vasky Jugendi, tam boli jak vrabcov, tam by bolo pár. Však uvidíte video, zajtra uvidíte, koľko tam bolo pred mojimi Vasky Jugendami a potom, keď moji Vasky Jugendi prišli. No. Takže už tu nikto nemôže robiť nič bez Vasky Jugendov. Hovno. Urobíte akciu a Vasky Jugendi neprídu, nikto tam není. No, však aj Mihály, Robert Mihály, keď robil akciu. Keď to prídeme, k tomu je samizácii a bol tam tento. Tam ich bolo 15, kurva. A my, keď sa prišli, nás bolo tam viacej. No, takže už zabudnite, keď neprídu vás klienti, žiadna akcia sa nedeje. Teraz vo štvrtok Hlina má robiť akciu na Sumračnej ulici pred kanceláriou Smeru. Zase spravím pozvánku pre Vasku Jugendov a to bude paráda. To bude paráda, že to uvidíte. No. Dobre, no hovor, čo máš dobre, povedať. Dobre, kontrolujem, či všetko OK. Dobre. Zatiaľ 160. Ty začal kontrolu, zakiaľ ja tu im vysvetlujem. Počkaj, neviem, či mám aktuálne data. No. Skúšame toto mikrofón. Raz, dva, tri. Iba skúšame, že či... A už máme 200 sledovačov. To sa volá... Dneska, čo to bola Európa spoločne proti islamizácii. Na meste SNP o 15. hodine to bolo. No. Tam povedzme na mojom Facebooku. Tam mám príjem, ja som podal do programu. No. Máme tu čestné zábery. No. Keď sa pozrieme dneska, som robil taký rýchly scenár. Preto aj meškáme. Lebo som tam strihal rudové zábery. No. Ale čo chcem povedať... Spustili sme tú telefonickú linku. Ešte teraz počas relácie, keď nám voláte, zdvíham vám záznamník na tom čísle 02 33 32 99 97. Môžete nám nechať odkazy a tak ďalej, niektoré pustíme a tak ďalej. Niektoré už som už stiahol a v druhej polovici relácie nám budete môcť priamo volať na to číslo, budeme ho dvíhať a na ústrední prepnem, že budeme telefóny dvíhať a budeme priamu interakciu mať s vami, dobre? Mm-hmm. No, takže Rudo, posiali ste nám zašetie vaše takže tak, si to pozrieme, ale bohužiaľ, alebo na nešťastie, tento týždeň bol tak tvrdý, ja sme videli, aké kauzy sa otvárali aj všetko, tak iba jeden fanúšik nám poslal takže tak, ostatných som ani nestiahol, ale jedného... Jeden nám tu poslal, tak aspoň nemu poďakujeme, aby videl, že... Takže tak, sráči. Takže tak, sráči. No, takže som tam zradil aspoň toho jedného, čo nám to poslal.
lebo sme to nejak nespropagovali, že nám treba ďalšie a ďalšie, ale už máme celkovo cez 200 takýchto záberov, na takže tak, či v takejto forme, v jednoduchšej, s básničkami, čiže ďalej nám posielajte, takže tak, jednoducho stanete, zoberte telefón, nahrnete takže tak a rovno mi to dajte na Facebook alebo na e-mailovú adresu info@takžetak.sk, hej. A čím viac vás bude, tým je to lepšie. Zároveň vyjadrite aj svoju nespokojnosť s týmto režimom a zároveň podporu našej relácii vyjadrite. No ale poďte, čo sa to stalo. Videl si, aké teraz sú zápasy. No. Doktor, no. Nebudem s tebou kamarátku, niekedy tam budeš písať si listy. Dobre, rozumiem, už ako. Musím. Ale tak nie, tak sa to sústredi, to. Alebo vysielame. Dobre, ja počúvam. No. Aj tak to nie je dobré, rozumieš, ako už Milo tam kritizovali, ty tam čítáš. Oni si počkajú. Dobre. No. Kúkni jedným okom, či napíšu, že je dlý zvuk, ale nevypísuj. No. Oni vidia, že sme tu a zvuk nemáš tišený, tam pípa stále to. No. Dobre, tak. No. Ja ti to musím robiť normálne, ak, keď štartujeme lietadlo, ti dám. Zvuk vypnutý, žuvačka vonku, hej. Vulgarizmus znižené, hej. A odklikáme si kvačky a potom štartujeme. Hej. Čo? No, dobre. Ešte musím tu... Čo? Dobre, toto je jak sa sem dáva. Do... To tam je live streaming, tam sú eventy, hej, a tam dáš control room. Event, dobre. event. No. Ja, no dobre, zatiaľ pustím tu ľuďom, kým my sa tu budeme dohadovať, hej. Máš sluchátko, či nemáš? Mám. Takže mňa už podobleva. Okay. Teraz boli takéto boje mediálne, Matovič, Sulík a tak ďalej, tak plne sa Sulík, najprv bol, nie Matovič, Sulík, Matovič Fico, hej, lebo Fico teraz robí tie daňové kontroly Matovičovi a vyťahuje nejaké staré veci, hej, lebo tento Fico prišiel, že či vôbec Matovič má právo Fica kritizovať, keď sám nie je morálne čistý, hej, lebo mal nejaké prevody firiem, stratu účtovníctva a tak ďalej, hej. No a tu sa bili dvaja kohuti a tretí prišiel, Sulík, hej, a ten pozval do boja ďalších. Pozri sa sem. Dámy a páni, vážení kolegovia, 13. komnata Igora Matoviča, príbeh, ktorý by mali vedieť aj biele vrany, je témou dnešnej tlačovej konferencie. Dovolte mi, aby som slovo odovzdala predsedovi vlády Slovenskej republiky, pánovi Robertovi Ficovi. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Bez problémov kedykoľvek poviem, že Robert Fico kryje zlodejov a keď premiér raz kryje zlodejov, tak sám je zlodejom. Existuje silný verejný záujem vedieť, či pán Matovič má právo na takéto obviňovanie. Robert Fico tých chýb, ale v posledných dobách robí viacero. Ponižuje a zastrašuje zdravotné sestry. Či sa vo svojej podnikateľskej a politickej činnosti správa tak, aby mohol obviňovať iných? Presne tak, Robert Fico, ako to robíte dennodenne vy. A vytvárať o sebe obraz akejsi morálnej autority. A tak, ako som povedal, pevne verím, že tento súboj Dávida s Goliášom na konci bude úspešný, ale nie pre zlodeja Goliáša, ale pre Dávida. Plne s týmito dvomi pánmi súhlasím a očakávam, že aj Macko Uško a Chrobák Truhlík vyzvu všetky ostatné zvieratka v lese, aby sa k celej situácii postavili ako chlapi a dívali do budúcnosti. No, Sulík je najlepší. Sulík je najlepší. A ja tam mám Milana Blahu, môjho vaskivienta, na číslo 47. Takže Sulík nakoniec vyhrá. Matovič ide do prdele a Sulík ide do parlamentu. A s Milanom Blahom číslo 47. Takže vy, ktorí... Lepšie bolo, keby kružkovali Blaha, a nie Sulíka. Bo Sulík no však Blaha, však áno, 47. Nie Sulíka, na Sulíkovej kandidátke. Takže toto hovorím. Takže aby bolo jasné, na Šušulíkovej kandidátke Milan Blaho, číslo 47. Ak všetci ho kružkovať jak blázni, vy, ktorí volíte Sasku, a takto Milan Blaho bude číslo 2. Sulík bude číslo 1, a Milan Blaho bude číslo 2. A to sa bude volať pomsta Vaskijugendov. Prečo? Pretože Šušulík túto mesie Martinka Daňa chcel dať na kandidátku, ale tí odkundesi, čo tam majú, tí poserovia, ho nechceli, pretože sa báli, že mesie Martinko ich všetkých prekrúžkuje, preskočí. Tak ho nedali. Preto ho Šušulík nedal, lebo Šušulík nemal nič proti nemu, lenže
Teraz ale, čo ale nečakali, oni nevedeli, že ja tam mám Milana Blahu, môjho ďalšieho maskujugenda. Tak oni ho tam dali na číslo 47, si myslel, a však čo to je nejaký Blaho nejaký, kto ho pozná, nikto nepozná, tam pár ľudí z Vlahoslavu pozná, to nič. Lenže sa prerátali. Nevedeli, že to je môj maskujugend. A teraz všetci maskujugendi krúžkovať Milana Blahu číslo 47 na Saske a nikoho iného. A všetkých preskočiť. Tak aj Martin Daňový preskočil všetkých, tak nech Milan Blaho všetkých preskočí a nech je číslo 2 na kandidátke Šušulíka, strana Sloboda a Solidarita. Tak nech sa tam Matovič s týmto Ficom, nech sa tam dodrbávajú. Matovič bude oddrbaný a Šušulík ide do parlamentu aj s Milanom Blahom ako číslo 2. No. A potom mňa spraví Milan Blaho tohoto no, asistenta a ja tam budem behať s kamerkou po celom parlamente a potom to bude teror. To budú utekať ak potkani do diery. Oni keď mňa a Milana Blahu uvidia po parlamente chodí, všetko to zaleze. Možno ujdu z parlamentu. No, však to chvíľu, ešte bol teraz tie pohľadky odkúpiť a všetko, ale nasmeroval to až na voľby, hej? Tak počkaj, to ešte príde. Možno ešte aj všetké oklame nakoniec. Máme veľmi citlivý mikrofón. Všetko to hučí, každý jeden pohyb na stole. Aha. Lebo dneska som dal... No aj mi tu uši roztrhne. Neposúvajte veci, rozumieš túto pohľadu. Dobre, pohľad. Takže... Ešte nedávno sme išli, aj minulé sme išli z tohto mikrofónu a dneska som tu dal na stôl nový, ten, čo nám daroval fanúšik a skúšame, či bude dobrý. Tak všetko, čo sa tu pohne, hej? Hej, všetko tu počuť, každý pohyb, čo som ho dal odstolmil. No dobre, ale Sulík prišiel s tým špičkovým plánom, že zvýšiť životnú úroveň, hej, aby všetci sa vrátili pracujúci na Slovensko. Tak si to pozri, no, pár sekúnd. Ja som to videl. Ale tak myslím, aby si naviazal na tému. No. Viac ako 300 000 občanov opustilo Slovensko. Niektorí odišli za lepšou prácou, iní odišli, aby vôbec nejakú prácu našli, tretí odišiel za lepším vzdelaním. Skratka, ľudia odchádzajú zo Slovenska za lepším životom. Ak chceme, aby sa vrátili a aby ďalší ľudia neodchádzali zo Slovenska, musíme im lepší život ponúknuť my. No vidíš, no takže on je ponúkať lepší život. Ako... Á, však Šušulík je oné, Šušulík. Neboj sa, keď Milan Blaho bude v parlamente a ja budem ho asistent, my Šušulíka dáme na správnu cestu. Teraz ho nemá takto na správnu cestu, ale keď Milan Blaho sa dostane do parlamentu, už bude mať to dať Šušulíka na správnu cestu, pretože Milan Blaho bude číslo 2. Takže krúžkujte, jak blázni. Myslím, že Šušulíka to reklamy im tam, rozumieš? No. Ako, ale tak Šušulíka chcem dať na správnu cestu. Raz povedať relácii, viac neopakuj, lebo dobre. Potom stokrát opakuješ a nie je to zaujímavé vôbec. Dobre, práve preto... Ja to si na Sulíka naviazať, nie teraz na to. Dobre, no však Šušulíka, no nie, ale však treba ho, Šušulíka treba ešte doučiť a ja ho doučím. Dobre, hovor. Ale však ty systematicky stranu sa vzdelávaš, len oni to nechápu. No ale teraz... Však ty si bol v tom roku 2013, myslím, v tom parlamente, ty si nazval Boroch zlodejov. A hľadá si toho Mihála, hej? Lebo Mihál som narazil na Mihála, áno. Vtedy, vieš, si ho hľadal, čo tie peniaze, že kto zarába 300 eur, nech ide pre Slovenska. Nechce sa priznať, že to bolo. Áno, a Sulík teraz hovorí vrátiť sa, ale najprv si pozrieme, v prvej časti si pozrieme, jak si ho hľadal toho Mihála. No. A možno vtedy som si zapamätal ten názov, jak si ho nazval, podvedome, že ja za chvíľku uvidíš. No. No, sme in Den of Thieves, vlnohu zlodejov, že? Tak je. Dá sa nazvať, vlnoh zlodejov, no. Takže, nie som sám, vlnoh zlodejov, no. Takže takto. Takže aj vy by si by chceli byť jeden zo zlodejov, čo? No, bolo by to. No, no to by sa žilo, čo? Hajzli je pani. 70. No. A penziu koľko máte? Penziu. 360. No tak to je tak akurát vybrať kontajnery, hajzli vyjebaní. To je akurát, že... Skurvení, vyjebaní hajzli. No. A im to nevadí, oni majú 3000 plat, tak čo? Hej. Ja radšej nehovorím nič, viete. Tak áno, však.
pumpami stúpne hore. Aha, á, jasné, jasné. No takže takto. Den of Thieves. A sú to aj ozajstní? A to sú ozajstní! Vy nie ste z kartónu vystrihnutí. Wow! My sme stereo. Títo mali tú odvahu tu aj ostať. Aj sa rozprávať s vami. Aj ostať, no tak toto je krásne. Toto je krásne. Den of Thieves. And only how many thieves? 1, 2, 3, 4, 5. Vy ste poslanec tiež? Ktorý to bol minister, čo hovorí, že tí ľudia, čo zarobujú 300-400 eur, aby odišli preč? Ktorý to bol minister? Neznám. Nie? Smeracký, nie? Smeracký? Možno, ne? Neviem. Neviem. Smeracký, nie? Možno, ne? Neviem. Neviem. No, tam mi to seklo, lebo tam si potom ešte hľadal ďalej, tam si povedal taký príznačný názov na neho, Bravčová hlava, že si hľadal tú Bravčovú hlavu. To si môžem povedať v tom videu, jak si to nazval Boroch zlodejov 2, alebo 3 to bola. Hej, to je, potom nazývam linku do popisu videa. No a ty si proste došiel k tomu Mihálovi. A Mihál ti začal, lebo Mihál, bo ten minister, tak si to hovoril, že tí Slováci odišli, keď zarábajú málo a tak ďalej, aby nezostávali na Slovensku. Sulík teraz hovorí, aby sa vrátili. Á, už ale tu chcem ukázať ľuďom, čo nasledujú. Jak si už vtedy pred 2-3 rokmi to vysvetľoval tomu Mihálovi a nevedel to pochopiť, on bol minister práce, nie? Mihál vtedy sa mi zdá. A ty si mu pekne prišiel a si vysvetlil, pán Mihál, ale že ľudia si hľadajú prácu a či sú šikovní, nešikovní. Pustíme vám to teraz, hej? A Rudo vám potom vysvetlí ďalej. Ja som taký šťastný, toto je môj happy day, že konečne môžem sa vás spýtať to, čo ste odmietli, ste to potvrdili v rozhovore, keď ste hovorili, že Romanko, sa čudíte, prečo ľudia, ktorí zarábajú 300-400 eur, neodídu zo Slovenska. To ste bol vy. Pozrite sa, je lepšie živoriť zo 400 eur niekde v Prešove alebo vo Svedníku, alebo chytiť osud do svojich vlastných rúk. A keď to už nejde inak, keď to nejde presťahovať sa do Bystrice, do Žiliny, do Nitry alebo do Bratislavy, ísť povedzme robiť do Rakúska, je to podľa vás horšie riešenie ako byť tam a žiť zo sociálnych dávok? Je to nie je riešenie, pretože nie je možné už nájsť zahraničí prácu. A keď nájde tam prácu a ľudia, tu majú rodiny, tu majú ženy, deti. Kto chce v Bratislave si prácu stále ešte vie nájsť. Kto chce, kto vie robiť si. Takže tí, čo sú nezamestnaní, takzvané samozamestná. Dobre, takže to je ich vlastná vina, čo sú nezamestnaní. Tí, ktorí živoria. Nie je to ich vlastná, ja to som nepovedal. No, tak ja hovorím to, že keď si nie je niekto schopný nájsť zamestnanie v takzvanej hľadovej doline, pretože tam skrátka tých pracovných možností nie je dosť. A založiť si nejakú vlastnú živnosť a podobne tam skrátka nejde. Tak ak je to mladý človek, tak sa nemôže mať problém zdvihnúť sa a hľadať si prácu mimo svojho bydliska. Ale tu máme v Bratislave plno mladých ľudí nezamestnaných. No, a to je všetko, čo by som k tomu povedal. Ako ďalej sa už budeme len opakovať. Dobre, takže tak. No takže pán poslanec hovorí, čo ste počuli, že proste ste šikovní si nájde. Takže týchto desiatky tisíc, ktorí sú v Bratislave a týchto v Žiline nezamestnaných mladých ľudí, takže vlastne to je čo? To sú nešikovní? To sú nešikovní. Nie sú to v žiadnom prípade 10 tisíce mladých ľudí, to teraz sám pre seba si niečo nahovárate. Však koľko je zajavidlo na úradu dôležité, nezamestnanosť? Nie. To sú mladí ľudia, nie. Desiatky tisíc sú. Pozrite sa, keď ale niekto si myslí, že vyštuduje školu, to, kde naozaj stačí prísť párkrát do roka, ukázať sa a získať diplom hociakou cestičkou, že potom týmto ako vyhral vo svojom
reálnom živote, keď si bude musieť na seba zarábať. Dobre. To je veľký omyl. Počúvajte. Takže ak máme tisíce nezamestnaných mladých ľudí na úradoch, tak sú to tí absolventi rôznych politologických a marketingových vysokých škôl z rôznych mestečiek, takéto univerzitky, ktoré nám tu navznikali. Dobre. Takže dobre. Ak si niekto zvolil takúto nezamestnanosť kariéru, tak potom vyzerá nepracovná. Pozrite sa, stavebníctvo tu nefunguje. Slovenské stavebníctvo má akú kapacitu? Bytov, 75 tisíc bytov. To je síce pravda, a na druhej strane šikovných remeselníkov alebo šikovné malé firmy, ktoré vám niečo urobia, tak o tých sa zákazníci bijú. A viem to na vlastnej koži, pretože tiež som svojho času staval dom. A no tak viem, že nájsť dobrého remeselníka, napríklad na dobrú stavebnú firmu na Slovensku je veľký problém. Áno, lebo sú všetko v Rakúsku, v Nemecku. Áno, áno. Pretože táto ekonomika ich neživí. Tu je nezamestnaných. Dobre, môžem vás dobre, poprosiť, môžem sa venovať aj ďalším. Dobre, spýtam sa, koľko je nezamestnaných ľudí tu na Slovensku? Môžem sa venovať, poprosím vás aj ďalším ľuďom. Dobre, dobre. V poriadku, komu sa chcete venovať? No. Nikto tu, len ja som tu zatiaľ. Keď tak potom sa bohužiaľ ostatní zvládnu. Sa, teraz iná pointa. Je tu nezamestnanosť? Je tu nezamestnanosť? Môžem vás poprosiť, môžeme skončiť. Dobre, skončíme, dobre, tak... No vidíš, že Bravčová hlava, ako si ho nazval, nenastrihol som to dobre, lebo tam v úvode si hľadal tú Bravčovú hlavu. Ako, to je Michal, to je minister od Sulíka. No. Vidíš, tak si ho dostal. Hej, on hovorí, choďte. A na druhej strane nemôže nájsť ľudí, lebo všetci sú vonku, no, hej? No, takže... A už ak si ho nachytal, už nechcel vôbec nič hovoriť, hej? No. Tak toto je minister, no, čo? No. Však takto sa Šušulík učí. Teraz Šušulík chce, aby prišli všetci na začo ušli, aby keď pán Michal potrebuje nejakého remeselníka, aby tu boli. No, takže Šušulík sa učí a my s Milanom Blahom ho ešte doškolíme. Takže len, aby sa dostal Milan Bláho do parlamentu, číslo 47, a Šušulík bude číslo jednotka. My spravíme zo Šušulíka ešte premiéra. Keď mňa bude počúvať, Šušulík bude číslo 1. Takže kružkujte Milana Bláho, číslo 47, a Šušulík bude jednotka. My ho spravíme jednotku. Takže pár rokov to trvá, ale bude. No, toto bola jedna z najlepších scén, čo si urobil proste. No, jak si ho obrátil, vlastne, jak najprv posielal ľudí vonku, a potom sám ich nemôže nájsť, keď ich potrebuje na stavbe. No, no. Lebo keby zarábali toľko isto, jak v Rakúsku tu, a ich nájde. Hej? No. Len dávajú tu ľuďom almužný to, a potom sa vyhovára, skrýva sa minister, aj ten Droba, čo tam bol vedľa, hej? No. Čo sa tiež išiel najprv preč zo Sasky, a teraz sa naspäť vrátil do Sasky, ale tiež vidíš, pýtaš sa o zásadné témy a pozri sa, jak pre tebe utekal, to je posledná scéna, že som z toho ešte nastrihol. Vás tu tiež nehnevajte sa naozaj. Ale dobre, hodinu času nám tu som nerozprávať. Teraz o nezamestnanosti sa chcem s vami porozprávať. No, môžete mi odpovedať na otázku nezamestnanosti na Slovensku. Však toto by nebola nejaká otázka, ani nie je to osobná, čo ste hovorili, to ani nie je to nejaká provokatívna otázka ohľadom nezamestnanosti, však to je vážna vec. Takže o takéto vážne veci ako nezamestnanosť, tuto sa pán poslanec nechce baviť. On tu čaká na nejakú slečnu. O, na takú slečnu. O, pán poslanec. Toto slečnu by sa bavil. Som sa nechce baviť. Ja sa ho pýtam o nezamestnanosti a on sa nechce so mnou baviť. Vidíš, ako... My Sasku ešte dáme dokopy. My Sasku sformujeme do číslo 1 a Šušulík bude premiér, keď ja a s Milanom Blahom ho vezmeme do parády. A Milan Blaho bude číslo 2 na Šušulíkovej kandidátke, teda prekružkovaný. Tak kružkujte číslo 47 a títo starí odkud nemajú šancu. Treba mladú krv, jak Milan Blaho, a sú v piči všetci. No, dobre. Ale počúvaj vám, keď už si tu dneska bola tej islamizácii, tak zase, lebo ja sa pochádzam z mesta Humene, a dneska čítam správy, zase, že tie kobylky tam nahnali, prišlo, pristávalo letisko na Košickom letisku a 149 ako cudzincov, hej, ty si ich pomenal kobylky, že ja ich mám kobylky. Pozri sa sem, aké nové správy sú tu. No,
trošku to nebolo tam vidno, ale proste, že to bol šok, že prišlo lietadlo, vyložilo 139 utečencov a išli do Humeného. Hej. Takže oni majú byť spracovaní a potom idú do Ameriky. Takže... Áno. Ale... Uvidíme. Vieš, ináč, ja som bol minulý Humenom a tam mi aj hovorili aj tí ľudia, čo kolo nich chodia, hej. Že ja hovorím, a kaď ale chodiť, a tak oni po Humenom, alebo čo tam robia, hej. Čak som to natočil, len som musel utekať preč. Tak kasárne, lebo oni sú v tých vojenských kasárňach, kasárňa banka, hej. Že aj taxikár ich vezie do kasárne, do banky a naspäť. Hej, iba peniaze, výbery. Ja som sa pýtal, či vkladajú si úspory. Nie, že iba výbery, hej. Čiže niekto im tu posiela peniaze a iba výbery, robia kešové, hej. To sa treba pozrieť, čo tam robia, hej. Že prečo, hej. Iba do banky a výbery vraj, hej. To... Však, keď tam pôjdeme na budúce, ideme tam navštíviť. No, fakt ako, bolo by sa treba to pozrieť. A ty si bol dneska na tom proteste proti tej islamizácii, nie? Bude video neskôršie. Áno, ale tu som zobral nejaké zábery, lebo Rudo je reportér číslo 1, hej. Tak, donesel tu pár záberov. Tak počkaj, ja tu bola tam iba taký ilustračne pustím, nejaká pani tam hovorila, že budeme otroci tých, ktorých vítame. Počkaj, tu ti pustím, aby ľudia vedeli, kde si bol dneska. Ale ta chvíle je naše generace, moje. Ne mojich dětí a ne mojich vnuků, protože ty už nebudou žít ve svobodné zemi, pokud tohle připustíme. Ti už budou žít v podobě jako otroci a sexuální otrokyně těch, které sem dneska vítáme. No to je názor jaký, vidíš? No tak ano, však... Vieme, čo sa tu robí. No. Oni, my musíme vymeniť politikov pred tým, ako oni vymenia nás. No. Ako vymenia obyvateľov. Áno, presne. Týchto hajzí ich vymenia, čo? No. Oni ich budú voliť. No, tak to celý štát, hej. Keď príde 3 milióny, to je aký pol Slovenska vymenili, rozumieš, hej. To je to proste to. Ale pozerám, lebo si tam stretol toho Bavolára dneska. Bavolára. Slovenského Snowdena. Ale to on sám sa nazval slovenský Snowden. Ja počúvam a hovorím slovenský Snowden. Ale to slovenský je taká krajina, rozumieš? A ja sa pýtam, kto je to? Že to je Bavolár. Bavolár! On sám o sebe rozprával? Áno. Počkaj, tam bola tribúna, on tam stál. Áno, však to je na... videl sa, nevedel no. To rýchlo. A pán Bavolár, slovenský Snowden, a pozerám, však to je pán Bavolár. A ja som s ním rozprával, lebo sem si spravil rozhovor po telefóne, ale ja som nikdy na život nevidel. A to je fakt tu napísané. No počkaj, to musím ukázať. Slovenský Snowden. Takže Amerika môže ísť do rytis. Americký Snowden je hovno. My máme Bavolára. Ja, počúvaj ma, to je také ako... Vieš, aký je rozdiel medzi slovenským Snowdenom a skutočným Snowdenom? Že ten skutočný zverejňuje reálne fakty. To znamená, príde a pustil reálne data a riskoval svoj život. Dobre, ale Bavolár nechce risknúť svoj život. On čaká, kým bude zbavený mlčanlivosti. Ale to je taká kravina. Ja vždy hovorím. No, ale Snowden nečakal, on pustil, či bude zbavený mlčanlivosti. No. On to zdrhol a pustil všetko. No. Ale Bavolár nebude utekať. On bude tu sedieť a čakať, kým sa mu zruší mlčanlivosť. A keď sa mu nezruší o 20 rokov, tak 20 rokov nič nepovie. No. Takže, áno, ale... To je slovenský Snowden. To je slovenský Snowden. Že spublikovať to, čo vie, hej? Áno. A kľudne nech ujde, alebo nech riskuje život, väzenie a potom môžeme povedať... Bavolár je Snowden. Snowden. Proste, ja ho poznám, lebo on mňa... To bola tá sranda, že niekedy bol, keď je... Lebo je pravda, že robil tých tajných službách, lebo na mňa bol nasadený a dokonca som bol v Žiline na takej protikorupčnom festivale a tak ďalej, kde som rozprával a on bol nasadený na mňa, aby ma sadil do auta, mal tam kamery, mikrofóny, odpočúvanie a že ja povedzte do Bratislavy, ale našťastie som mal takú intuíciu, že som sa vymanil, hej, a som na stanicu ma odviezol v Žiline a potom som sa vymanil, hej, ako... Mal som také tušenie, lebo vieš, keď niekto s teho rozpráva normálne, tak je to normálne, ale keď niekto rozpráva s cieľom ťa niekde zlákať, tak už vidíš nejakú pasu a to bolo v roku 2013 alebo 2014 v Žiline, pozri sa sem. Toto je úto, ja som taký šťastný, ja som tak zrušený, nebudem. Nie, tak vieš čo, tak to je Bavolár, áno, takže.
Kurik, dneska mi to ušlo. Hovorím o Bavolárovi, ja nie som nepustil ten príspevok, čo si ho dneska stretol. Takže najprv pustíme Ruda s Bavolárom a potom mňa s Bavolárom. Som taký šťastný, ja som tak zrušený, nebudem na cigaretu. Ja som tak zrušený, že vás vidím, to prvé v živote vás vidím. Ja som nevedel, že ste to vy. Toto je niečo úžasné, toto je. Hovorím, Bavolár je najlepší, toto je bojovník, kurva, toto potrebujeme, takýto bojovníkov. Príďte 22. februára na okresný súd Bratislava 3, kde som podal diskriminačnú a pracovnoprávnu žalobu proti Glvačovi a ministerstvu obrany, odkiaľ som o vykonštruovaní vyhodený, len za to, že som poukazoval na nekalé praktiky na ministerstve obrany a vo vojenskom spravodajstve, kšefty, korupciu, pôsobenie cudzích spravodajských služieb v prostredí ministerstva obrany a vojenského spravodajstva. A to, kedy bude 23. 22. okresný súd 22. februára. Okresný súd Bratislava 3 na meste Bielý kríž. Áno, tam aj Martin Daňo je. Dobre. No, takže to je ten slovenský slovden tvoj. To sme dneska aj videli. To bude potom vo videjku tam dám. No. Takže ako, toto je vieš, niečo. Ako, ja ho poznám, stretol sa s ním, hej, nemám ani problém. Že by, keď donesie doklady, všetko, tak bude to bomba, ale... No, chceme spraviť z neho ozestného Snowdena. Áno, no. Musí pustiť veci. Áno, musí pustiť veci jak Snowden. Lebo ináč musíme uveriť druhej teórii, že je to agent, ktorý je nasadený medzi aktivistov, novinárov, aby sa medzi nich infiltroval a zisťoval ďalšie informácie, ktoré potom píše do zvodiek. Hej. Však pozri, mňa takto sledoval, to sa mi priznal, ako ďakujem, že sa mi priznal. Ale na druhej strane, možno to bolo iba za účelom, aby vzbudil vo mne dôveru, hej? Takže sa Bavolár je všade. No, toto bolo 2 roky, 3 roky, myslím, už teraz je to dozadu. A potom sme tam zostali v kuse, komunikoval, a aký je napomocný, odvezie ma do Bratislavy a tak ďalej, vieš, aj s kolegyňou Lenkou Dale, ale sme sa nevedeli zbaviť, počúvaj ma, hej. Až nakoniec sme sa vyvadili konečne a išli sme nakoniec aj vlakom, no. Takže také zažitky sme mali so slovenským Snowdenom. Ale ešte raz opakujem, hrdinstvo je pustiť niečo a riskovať, hej. A nečakať, že ho niekto zbaví z mlčanlivosti, lebo nikto si tlede jeho mlčanlivosti nezbaví, aj keby niečo vedel, hej? Čiže pýtajte sa sami, kto vám púšťa konkrétne veci, alebo kto vám púšťa iba nekonkrétne veci, rozpráva sa to, aj doteraz ani jednu reálnu vec ste od neho nepočuli. To, že korupcia je na úrade tom, ale žiadne mená, žiadny konkrétny prípad. Čo? Videl si nejaké konkrétne prípady? Však ja som s ním ešte rozprával. Teda prvý raz v živote som s ním rozprával. Ale takže... Rudo je učiteľ národa, hej? Lebo ja vždy tvrdím, že celý národ by sme mali prezdielať, lebo ja keď niekedy čítam aj statusy, čo mne tam píšu a tak ďalej, ja som zrozený, normálne niekedy až znechutený, že najradšej by som odišiel, lebo ľudia sú nevzdelaní a školstvo ich nevzdeláva, hej? Že čo je právo, čo je nejaké podnikanie, hej? Nikto ich nevie, čo je firma, čo je občianske združenie, hej, ľudia to nevedia rozlišovať, hej, niekto im podhodí nejaký dokument a hneď sú proste, tento ukradol, niekto im povie, zarobil, a pritom to je iba obrat, ale nikto nevidí náklady, hej, chápeš? Čiže ľudia nevzdelávajú ľudí, že ako rozlišovať ekonomické pojmy, tržba, zárobok, rozdiel, zaisk, hej, a tak ďalej. No ale čo chcem povedať, keď som povedal, že si učiteľ národu, lebo ty vychovávaš aj Alojza Hlinu, to je tvoj ďalší subjekt. Však to je Hlina. Učitaj tam veľa vecí. On mohol byť číslo jedna, kým ma počúval. Nepočúval ma. Išiel ku KDH-kom. Tomu ničiteľovi slovenského poľnohospodárstva. Pozrite si moje video Vyjednávač Fígel. Pozrite si to video, kde idem teraz trestné oznámenie na Fígela som dal. Pozrite si to video a on ide k tomuto, čo zničil slovenské poľnohospodárstvo. Tento človek už padol úplne dole. A ide na smetisko dejín. No. Presne ako Fígel na smetisko dejín. Počkej, ľudia nám posielajú ďalšie. KDH sa nedostane do parlamentu. Možno. No. KDH sa stále dostane.
Lebo ale... tá kresťanská základňa je stále, ti garantujem, že KDH... Áno, sú, tí... KDH tí... tam bude vždy proste na večnosť. Pokiaľ bude povolené kresťanské symboly v názve strany, tak KDH... Tam, keď aj Fico sa dostane do KDH, tak vždy sa dostane. Aj večer, keď bol v KDH, tak je dneska v parlamente, hej. Lebo stačí mať názve strany, do ktoré... Či tá, tu je obrazovka. No ja no. Počúvam sa, hovorí. Víš, že ja tu robím, ale tak tam dobre. Vkúste si do toho sa osústreduješ a potom ľudia tu vypisujú sťažnosti na nás. Že, komu že... sťažať, že Ficovi? Ne, tu píšu, že sa nekúkáš do obrazovky. Ty rozprávaš, ja ťa počúvam a no ne. A keď ja niečo mám povedať, tak, ja poviem. Pozri sa, tu sa, máš sluchátko, si pozri, mám sluchátko. Pozri sa, jak bol s Hlinom. No, to dneska. Toto je radosť, tu je pán Hlina. Pán Hlina, môžete na chvíľku? Pán Hlina, mať ma nečas na dve minútky? Nie. Joj, a neskôršie? Nie. Jo, potrebujem sa niečo spýtať ohľadom pána Figela, ohľadom, keď vyjednával na vstup do Európskej únie, čo vyjednal. Viete, čo vyjednal? Aké podmienky pre poľnohospodárstvo? Neviem, čo vyjednal, ale dobre. Dobre, takže škoda. Na budúce. Dobre. Tak to sa chcem spýtať pána tohoto poslanca, jak sa volá, Hlina, či vie o tom, čo vyjednal, jakú skazu vyjednal nášho poľnohospodárstva, jeho stranický šéf KDH a Figel. No, na týto Figela, tomu sa musí snívať už o tebe. No, tak, lebo... Počkej, však ešte pracujem na tom. Som dostal odpoveď, zajtra idem na poštu vybrať. Dobre, však možno, podľa mňa môže zastaviť to trestné, ale tam dáme sťažnosť na prokuratúru, vieš, a budú sa musieť... Len mám podozrenie, že oni ho vyšetrovali pre korupciu, lebo to dali na korupčné. Ano. Ale tu sa jednalo o vlastizradu. Tak som zvedal, či sa vyjadria v tom odôvodnení o vlastizrade. No, však som vedavý, toto bude sranda, to dáme také video, to bude program... na to, čo, ako to odôvodnili, že odmietli stíhať Figela. No tak to sú na to zvedaví. To bude šerodeo, nebojte sa. Tak dáme tam, doktorovi to spíše potom, alebo ja to tam napíšem, tú sťažnosť voči nemu. Lebo ten Figel, to je tvoja väčšia téma, čo? Však to zničil, tu životy, ľudské životy zničil. Ľudia spáchali samovraždy. No. Tam mi písal jeden okolo... 5 kilometrov ich dediny, asi 7 ľudí behom 2 rokov spáchlo samovraždu. No. Lebo tie družstva držali ľudí pri živote. Celé dediny držali pri živote tieto družstva. No. A teraz proste ľudia čo? No. Ani roboto, ani žrádlo, nič. Skapať, spáchať samovraždu. Tá sebestačnosť je pravda, ak si povedal, sa to úplne zmizla. Hej. Nemáme potrebnú sebestačnosť, sme závislí, nám dovážajú chleba z Nemecka do prdele. No. Ideš do Lidl, v Nemecku chleba z Nemecka. No. Čo sme my? Mrkva z Holandska, cibula z Holandska a zemiaky z Egyptu. A čo sme my? Blázni, my nevieme zemiaky vypestovať. No. A z Egyptu dovážať zemiaky? Kurva, toto. Toto je čo? To ten Figel, to ale dodrbal všetko, čo sa dodrbať dalo. No a potom dostal flex za 25 000 eur mesačný plat, dostal v Európskej únie job, ako odmenu za túto zradu. No však, počkajte. No. To ešte uvidíte. Zajtra idem na poštu vybrať si ten odôvodnenie. Aby si nestretol nový fenomén slovenský. Lebo minule toho Honomana zavreli, vieš? Ja. A ďalšie sa objavil na scéne. No ja viem, počul som to, ale tak, dúfam, že vypočul tvoju radu, lebo ty hovoríš, že by nenatieral hovna na tváre žien, ale na tváre politikov. Áno, toto som. Toto by bol hovnoman. To by bol hovnoman. To by ho všetci nosili na rukách. By sme mu postavili sochu pred parlamentom. Pozrime si, aký teraz je na Slovensku a ešte to povieme. A poďme k nám domov, žiaľ nie s veľmi príjemnou témou. V Bratislave vyčíňa ďalší fekálny fantóm. Jeho obeťami sa uplynulý víkend stalo viacero žien a dievčat. Neznámy páchateľ útočí výkalmi a močom najmä na zastávkach MHD. Muž s rovnakou úchylkou pritom Bratislavu terorizoval aj minulý rok, pričom polícia ho v novembri zatkla. Momentálne sedí vo väzbe.
Útočník úradoval z piatka na sobotu na viacerých miestach Bratislavy. Polícii sa postupne ozývajú obete, na ktorých páchateľ zanechal nechutnú stopu. Sme od soboty doposiaľ prijali celkom 6 oznámení v súvislosti s útokmi, močom a výkalmi. Napadnuté ženy útočníka opisujú ako štíhleho muža vo veku zhruba 30 rokov, vysokého 180 cm. Oblečený bol v čiernom a na hlave mal kapucňu. Vo všetkých prípadoch bolo začaté trestné stíhanie vo veci prečinu výtržníctva, pričom po páchateľoch týchto skutkov pátrame. Všetky incidenty veľmi pripomínajú útok 24-ročného Martina, ktorý takto ženy v hlavnom meste ohrozoval vyše pol roka. Policajti ho nakoniec zatkli a hrozia mu až 3 roky za mrežami. Zatiaľ nie je známe, či za týmito útokmi stojí jeden alebo viacero páchateľov. V každom prípade polícia žiada verejnosť o pomoc pri pátraní. Polícia v súčasnosti pracuje s viacerými vyšetrovacími verziami, útokmi sa intenzívne zaoberá. René Medzihradský, Teatri. No. Takže útočí močom a výkalmi. No. Čiže šťankou a sračkou. No, to čo si hovoril, starý, no. Šťanka, sračka. Ale to keď my, tá šťanka, sračka bude vytlčená. No. Takže bude šťanka, sračka, ale nie naša, ale ich, lebo ich vytlčeme z nich a bude krv. Takže to bude rozdiel medzi hovnovanom a medzi nami. No. No. Hovno mal tam svoju šťanku a sračku. One, tam strieka po ľuďoch. No. Len potom vieš, ako keď zase závoru, alebo čo, aby sa vôbec tí poškodení domohli nejakého práva, lebo tu dneska je už otázka, jak to celé súdnictvo vypadá, rozumieš, hej? Lebo aj pozri, aj Harabin, predseda na najvyššom súdu bývalý, je minister spravodlivosti, sa súdil. Európsky súd, ako zase o to disciplinárne konanie, Európsky súd mu dal za pravdu, lebo Ústavný súd mu zamietol, Európsky súd mu dal za pravdu, vec sa vrátila na Slovensku, medzi tým sa zmenila ústava a zase mu to zamietli Harabinovi a zase to ide na takú rádu ministrov a zase na Európsky súd, čiže Harabin, neboj sa domov, sám práva. Tuto sa menia zákony, tu jeden zákon si len naštuduješ, tak jak obyčajný, tak tu sa pozri, čo s ním robia. Štefan Harabin na ústavnom súde opäť nepochodil. Ani na druhý pokus sa nedomohol obnovy svojej disciplinárky. Nepomohla ani zmena ústavy. Obnovu mu pritom priklepol Štrasburský súd. Takto lišiacky sa Štefan Harabin tváril, keď vlani v júni odpovedal na otázku, či opäť požiada o obnovu svojej disciplinárky. Napokon tak urobil. Dnes je už jasné, že ani na druhý pokus nepochodil. Plenum ústavného súdu na svojom neverejnom zasadnutí uznesením rozhodlo o návrhu doktora Štefana Harabina na obnovu konania tak, že ho odmietlo pre nepripustnosť. Ústavný súd tak zrejme rozhodol, pretože Harabinovi už raz obnovu zamietol, hoci nový proces vysúdil v Štrasburgu, aby sa Slovensko vyhlo svetovej hanbe, parlament prijal jednoduchú zmenu ústavy. Ak Štrasburg nariadi nový proces, ústavný súd musí konať. Ani tá zjavne Harabinovi nepomohla. Kto ustráži strážnika? Pretože ústavu má strážiť ústavný súd a on sám ju priamom prenose porušuje. Slovensko tak už dvakrát odmietlo splniť verdikt Štrasburgu, čo bude mať zrejme dohru minimálne na výbore ministrov Rady Európy. Môže nám hroziť, že výbor ministrov, ak by k tomu dospel dvojtretinovou väčšinou, vyvolá konanie pred Európskym súdom pre ľudské práva. Výbor ministrov má takéto právo od júna 2010, zatiaľ ho ale nikdy neuplatnil. A vzdať sa neplánuje ani Štefan Harabin. Ten sa chce obrátiť nielen na výbor ministrov, ale nevylučuje ani ďalšiu sťažnosť na Európsky súd. Všetko za to uvaj. Samozrejme, že budem žiadať odškodnenie. Za odmietnutie kontroly ministra financí na najvyššom súde dostal Harabin ešte v júni 2011 od ústavného súdu trest krátenia platu o 70% na rok, čím prišiel o 50 000 eur. Martin Inhardt, Teatri. No vidíš, ako tu sa ani sudcovia nemôžu domôcť súdu. Aj keď majú právo, Európsky súd ti potvrdí, že máš pravdu, vráti sa to na Slovensko, zase to je na ústavný súd, zase to zamietnú a zase na Európsky súd. No, proste, tento režim musí ísť dole. Začať od znova. Musíme sa ísť toho pýtať, vlastne, čo to je zase za kauzu tuto, lebo zase z našich dáne bude platiť za škodu tých, čo mu tú škodu spôsobia. Hej? Však on nechce, len aby bolo právo, vieš ako. Hej? Ale čo sa pozri, už aj Borec, kúrim, zase si zývol. Už aj Borec. Nezýval som neotvoril papulu. Dobre, ale... Zotvoril papulu, ja... Toto je zývanie. No. Búrik, ale dobre. Má začať zývať? Ne, tak potom počkaj, keď bude zývať, tak potom ďakujem, jak sa zýva. Ja som zývol. No, pozdí. Už aj Borec
začína sa ozdravovať. Pozri sa. No to znamená, že končí. Presne, ako mŕtvoň. Ja som mŕtvoňa pochválil, bum, končí. Borec, pochválime borca, končí. Oni čakajú, koho my chválime vo smere. Áno. A ja som aj túto s Jamkovičou, jak som bola, Majkovičou, s Majkovičou pochválil. No. Renátka je najlepšia. A bum, Renátka není na kandidátke. Kurva, toto nie je možné. Martvoňa som pochválil, Martvoň je preč. Teraz Boreca pochválime, Borec bude preč. Tak oni asi čakajú, koho chválime a ich odkopnú. Veďže teraz budeme chváliť Erika Tomáša, ktorý je z Humenného a poznáme ho. On mňa pozná. Erik Tomáš mňa pozná. Aj ja som ho spoznal, ale on prvý hovorí, že ja vás poznám, pán vás. No tak dobre, už aj ja som ho spoznal. Takže Erika Tomáša, vy, ktorí volíte Smer, alebo vašim babkám povedzte, ktorí budú voliť Smer, krúžkujte Erika Tomáša, nech sa dostane na druhé miesto po Ficovi a spravíme z neho Basky Jugenda. A som zmizne z úradu vlády a už sa tam môžeme dostať, lebo áno. Jediný Erik Tomáš nám bráni na úrad vlády. Ale poviem Erikovi Tomášovi, Erik Tomáš, to ťa moji Basky Jugendi dostali na druhé miesto po Ficovi. Takže neprehovárajte svoje babky, že nevolte Smer. To je zbytočne, to sa budete rozčulovať, to sa budete proste nervačiť. Nie, keď pak povie, ale budem voliť Smer. Povie, áno, no dobre, voľte, ale toho Erika Tomáša, číslo 25, kruškujte, babka, kruškujte. No, dobre, budem kruškovať. Áno, Smer, to je najlepšie, voľte Smer. No, takto s nimi zachádzajte a nie presviečať, to len nervy a nič nedosiahnete. Ale keď poviete, kruškujte 25, dosiahnete to, že Erik Tomáš je z Humenného ako Mesie Martinko, bude na druhej mieste na kandidátke Smeru. Čestnú cenu dostal, čo sme tam boli pozrieť, nie? Čestnú cenu dostal Humenného. No, však sme, máme video. No a dobre, ešte dva príspevky posledné a potom ideme na vaše telefonáty, hej? No, takže ešte čo som chcel povedať, lebo videl si teraz video, celkom úspešne som spravil včera. To je špičkové video. To je kauza, čo vyťahol ten strana Sieť a Procházka, čo ja som povedal, že Procházka pracuje pre Pentu a Penta je akcionár Siete. A si to vysvetlil pekne, jak celý švindel bol spravený. Ako veľmi sledované video. Ale v mnohých hlavách vzniká otázka, že ako sa dostal ten podpis, lebo že som nedal jasnú odpoveď. Hej? Ale tak, aj keď kúkaš na dielo Michelangela, nemáš jasnú odpoveď, čo myslel tým, jak to kreslil alebo tvoril. Hej? Ale tu, aby ste aspoň základ vám ozrejmili. Ja vždy hovorím o jednom maile. O tom, ktorý odišiel od Kosku alebo niekoho, kto to za ňo posielal. Hej. Tam bol ten zmenený možno ten dokument. Nie, že Kern, ja nehovorím, že Kern je falšovateľ mailu. Kern je človek, je novinár zo SME, ktorý prišiel do denníka N, ktorý iba ako novinár povedal iba, že iba tri rôzne spôsoby existujú, ako sa tam podpis dostal, ale tých spôsobov existuje ďalších X. A čiže nemôže novinár, keď je novinár, manipulovať verejnú mienku a miasť občanov, že iba tri spôsoby a zložité úvahy, a jak sa tam dostal podpis, aký odborník povedal, že sa tam dostal. Dokonca, ako Markíza, pozri sa, ako Markíza, akého odborníka mala, IT experta, lebo Fico povedal, že je expert, IT expert, aby som bol výrazovo, tak išli za takým IT expertom, ktorý tiež povedal, jak sa tam podpis dostal. Pozri sa, a ja som im to všetko vyvrátil. Pozri sa sem, teraz som našiel ešte ďalšie video. Pozri sa sem. Vráťme sa však k včerajšej obhajobe doktora Kostku. Redakciám zaslal e-mailom dokument s reakciou. Markíza zistila, že autorom dokumentu je Mária Trošková. Osoba s týmto menom je asistentkou Roberta Fica. Nikto nepísal za kliniku Kostka žiadne stanovisko. Prečo by sme to pre Boha robili? Ako je možné, že tam je meno? Mňa sa nepýtajte, ja nie som expert na IT. Niekto do toho dokumentu musel robiť zmeny a ten, kto robil zmeny a naposledy ho vložil, tak ten je uvedený. Ten, kto posledný robil zmeny. To znamená, že tento dokument akoby
vytvoril niekto, kto sa volá Mária Trošková a poslednú zmenu dokumentu spravila tiež Mária Trošková. Rovnako táto klinika poslala svoje stanovisko aj na verejné inštitúcie. Pravdepodobne došlo ku komunikácii, že prečo nám to bolo poslané. Bola odpoveď, ja nevidím žiadny problém. Zaujímavosťou je, že do Markízy ju poslali na adresu produkcie, ktorá verejne známa nie je. Na posielanie informácií ju využíva napríklad aj Úrad vlády. Redakcia Viktor Vince, televízia Markíza. No tak takéto primitívne konšpirácie, dokonca nejaký tam IT expert z nejakého tretieho sektora, lebo kto to je, nepoznám ho, hej, lebo videl si tam nadácia otvorenej spoločnosti a všetko tie šorošové skorumpované fondy. No. Hej. Oh, to je ma posledný, čo sa dotýkal toho dokumentu. No. Tam je kamera. Nečítaj toľko, vesie, to je to. Hej. No, že iba ten posledný sa tam dostane a tak ďalej. No. Hej. Čiže, a ešte taký IT expert. A čo to je za IT expert, keď ja za minútu som mu vyvrátil celú vec, hej? Chápeš? Tak pôjde to video, jak sa to volá? To sa to volá, Penta to zaplatila, Porchádzka podpísala. No. Posledné video do mňa. Kanály Mestie Martinka. Hej, tam je to všetko fantázia, vyvrátené. Fantázia, toto fantázia. Tam je to vysvetlené, ako sa taký švindel robí. Presne. Týchto expertov, ktorí používajú tieto televízie. To sú nie experti, to sú bullshittery. Presne. Oni vám žiadnu expertizu neservírujú. Oni vám servírujú bullshit. Áno. Ale Messi Martinkov vám servíruje, ako to ozaj je. No, odborník. No, špičkový. No. No a potom som povedal na toho Kerna, že to je skorumpovaný novinár. Vieš, ako ten, lebo ďalší novinár, čo to v mojom videu, on to zasal vysvetľovať pre Markízu, že iba tri spôsoby existujú tu. No. A dneska vyhlásil, že každý, kto bude zdieľať Kernové, ako moje video, a Kern bude mať priateľov, každého vymaže. Áno. No. Jaj, Kern. Ty Korn. Ja Kornhole. Milo Kern. Ja fucking Kornhole. Však, počúvaj ma. Ivan Brada je môj známy, vieš, ako on robí pre STV. No. Občas sa vidíme a tak ďalej. Ja, on tam zdieľa, lebo on nikdy sa nevyjadruje príklad mojim príspevkom, ale občas prezdieľa, aby videl, čo druhý si o tom myslia. A on iba prezdieľal moje video a Kern hneď prišiel a povedal mu: upozornil som všetkých, kto bude zdieľať daňové video, že ja som skorumpovaný novinár, ako ten Kern. No. Všetkých vymažem zo zoznamu priateľov. Však tu sa pozri. Nie, tu... On nie je skorumpovaný novinár. On je bullshitter novinár. Lupý novinár. Tupý. Bullshit, áno, proste bullshit píše. Áno, tu sa pozri. Bullshit. Zdieľať video, v ktorom Daniel Bezhamie tvrdí, že som skorumpovaný, unfriendnem ho. Urobím ho aj v tvojom prípade, keďže to šíriš a asi si to tým pádom aj myslíš. Maj sa, píše Ivanovi Bradovi, čo bol jeden z najlepších investigatívnych novinárov Slovenska. A on nezdieľa video, že súhlasí s mojim názorom, on ho zdieľa za účelom zistenia, čo si druhý myslia o tomto videu. On nechcel mne pomôcť, Brada. Á, počkaj, ale on píše, že jemu vadí nie to, že Martin Daňo tvrdí, že je skorumpovaný, ale že to tvrdí bez hanby. No. Takže keby sa hanbil, tak potom by to bolo v poriadku. Ano, je skorumpovaný. Ano. Tak sa hanbí sa. Hanbí, ako sa hanbí? Ja sa hanbím. No. Povedz. Tak, ja sa hanbím. Pán Kern, hanbím sa. Nie, tak to musím. Ja keď sa hanbím. Ja keď si ponúka, ja keď som bol malý chlapec a prišiel k tetke a tetka mi ponúkala: Rudo, zober si koláč. A ja som, ja sa hanbím, ale ja som chcel. To som dal do videa, víš? Toto keď som povedal skôr, tak ja dám do videa, sklopím oči a poviem, že pán Kern, vy ste skorumpovaný novinár. Tak to rozumiem. Povedz takto. Ja sa hanbím. Povedz. Ešte raz. Pán Kern, počúvajte. Ide sa hanbiť teraz. Ide sa hanbiť. No povedz. Ja sa hanbím. Povedz. Nemôžeš sa smiať, kurde. Povedz takto. Ja sa hanbím. Počkaj, ale musím sa sústrediť. Takto. Ja sa hanbím. Ja sa hanbím, pán Kern. Ja takto, ako ja. Ja sa hanbím. No takto. Dobre. Takto. Ja sa hanbím. Ja sa hanbím, pán Kern. Dobre. Takto. Ja sa hanbím. Počkaj, Pán Kern, hanbím sa za to, že som musel povedať, že ste skorumpovaní. No, dobre. Ja sa hanbím za to, že som musel povedať, že Kern je skorumpovaný. No. Lebo, Takže to znamená,
keďže už si s hanbou to tvrdil, nie že bez hanby. Je to pravda. Už teraz by mal ho spraviť friends. Áno, naspäť. No, takže... Daňo bez hanby tvrdí, že som skorumpovaný, ho píše Kern. Ufriendne mu. Áno. Takže Daňo to povedal, ale s hanbou. Už sa hanbil. Takže už pán Kern, už to nevadí, že hovorí, že je skorumpovaný. No, takže pán Kern, ďakujeme, že vám nevadí, že pán Daňo hovorí, že si skorumpovaný. Víš, aký je sprostý... Lebo on to povedal s hanbou. Víš, to si ani neuvedomil. Tedy to boli bez hanby, ale teraz už to povedal s hanbou. Hanbím sa. No. Hanbím sa, že som vôbec musel vysloviť, že nejaký novinár je skorumpovaný. Ne? Je skorumpovaný bullshitter. Tak. No, to nemusí byť skorumpovaný. On, novinár, totiž to ako pán Kern, on ani, nikto by mu nezaplatil, lebo on bullshituje. A že tak stačí, že bullshit, on nikomu nepôjde platiť za jeho bullshit, povie, ten Kern, to, dáme mu to tam niečo napísať, on je bullshitter a to proste zahmlí to. A zahmlil tu s bullshitom. No, takže takto, dobre. No, počkaj, takže postiahneme Martin nahrávky. Daň už to povedal s hanbou. Preto bola bez hanby, ale teraz tu sa hanbil. No. Takže tak, dobre. Na budúce, že ak bude Kern v mojich ústach, budem sa hanbiť. Prisahám Bohu. Budem sa hanbiť. Ja sa hanbím. Takže... Aj, to bude sranda. Takto, no. No dobre. Dobre, takže no, pán Kern už bude spokojne dneska spať. Mal som radšej zavolať, že jaký spôsobom tam povedať. No? By som to povedal hanbiacím sa. Môžem bez hanbiť. Ostých. No. Tak sa no. Hanbím. Už volajú ľudia. No najprv pustíme nejaké nahrávky, čo nám ľudia poslali. Dobre. Dobre. No ideme na prvú, dobre. Počkaj, dúfam, že ho je počuť. Počkaj. Či to načíta. Počkaj, dáme open by. Máme asi 10 nahrávok, ktorý ste nám dneska poslali. Tak počkaj. Open with. Choose. Lebo musíme upraviť, dáme s tým toto. Môže zatiaľ ísť na vecku? Počkaj. No takže Radovan z Humenného. Počuješ? Chcem sa opýtať Ruda, že či svoje ekonomické opatrenia nechce prekonzultovať na pôde Slovenskej akadémie vied alebo v takých týchto inštitúciách serióznych. No to je všetko. Ďakujem. No asi, že by malo byť. No, títo ekonomovia, totiž to ekonomika nie je exaktná veda. To je ekonomika, astrológia, umenie, teológia a proste tieto neexaktné vedy sú neexaktné vedy. To nie je ako matematika, alebo proste... Daň už to povedal. Nahrávky, čo nám ľudia poslali. Fyzika. Dobre. No ide na prvú. A títo ľudia, hoci sú aj v akadémie vied, sú to bullshitery. Sú to bullshitery, ktorí... Máme asi 10 tento ekonomický systém, ktorý zdiera celý národ, oni to oštemplovali. Oni to proste ich idiotské teórie podporovali týchto, čo tu vládli. No a teraz čo? Budú so mňom niečo debatovať? Že im ukážem, aké sú kokoti? Nie, oni sa boja. Takže zabudnime na týchto. Oni by skovali by sa, jak tento sa skováva, jak chmelár sa skováva a Kotleba sa skováva už od 2011. To je proste o ničom. Skúsa ich pýtať, nie? To je. No, dobre, počkaj, skúsime ešte jedného pustiť. Ja ešte trochu doupravujem zvuk, ale pustíme druhú nahrávku, môžem? Ale hlasnejšie. Keby... A tak niekto dal tichšie. Počkaj. No iba toľko som chcel, že si dobrí novinári a škoda, že vás není aspoň 22. Takže tak. Dovidenia. Ďakujeme, no ale my aj my dvaja by sme stačili, lenže oni nás totálne blokujú všade, ale vidíte, aj keď nás blokujú, ľudia šíria našu prácu medzi sebou, no a môžu ísť do ryti. Ľudia ich menej čítať a pozerať ich. No, takže už sa to deje.
No dobre, ešte jednu nahrávku pozrieme, no, tretia. No takže akože Rudo je král a Tiefenbach je kokot. Tiefenbach je kokot. Prečo by bol kokot? A Majko, ty si král tiež. Ja aj ten nahrávka. Čaute. Dobre, tak neviem. Ja som Tiefenbacha nikdy nestretol. No. Ja na nikoho nič nehovorím, pokiaľ ho nestretnem osobne. No tak no. Ja neviem. No. Tak. To je názor. Dobre, keď niekto je názor, tak má názor, ale to... Dobre, no. Ako prípad je to zaujímavý, vieš, lebo ja vždy tvrdím, aj keď Tiefenbacha odsúdia, že nakoniec oslobodí Európsky súd pre ľudské práva kvôli tomu, že vyšetroval nezákonný orgán. Slovenský. No pusti ďalšie. Počkaj. Nejaký Bláho nejaký, aj to, kto ho pozná, nikto nepozná, tam pár ľudí z Vlahosavu pozná to. Dobre. Nič. Teda kontrolujem synchronizáciu. No. Dobre, tak pustíme ti teraz... Počkaj, Rock, sorry. Tak, dobrý večer. Chcel by som sa opýtať, či prídete do Bratislavy a budete predávať Roxorové tyče na mieste. Áno, to chystáme takú akciu, aby sme nemuseli posielať. Teraz sa rozposielali balíky, tým posledným ešte teraz. A pôjdeme do Bratislavy možno aj tento týždeň. To tam. No, to spravíme potom akciu, dáme dopredu vedieť. A, lebo distribúciu musíme robiť, lebo sa chystáme možno Kiska, ak urobí to, čo urobil portugalský prezident, že ignoruje výsledky volie a menuje vládu, ktorá nemá väčšinu v parlamente, Roxore idú von a ideme ho ubiť na smrť. No, takže za účelom vytvorenia odstrašujúceho precedensu. No, takže to je úplne legitímne a to bude v súlade, to bude zo spolupráci s prokuratúrou robené, v spolupráci s políciou a v spolupráci s úradom pre ochranu ústavy činiteľov. Takže toto nebude nejaký protest alebo nič, toto bude akcia, ktorú ja osobne zorganizujem, osobne budem viesť a osobne, keď chytíme Kisku, ubijem ho na smrť ja. Teda ja nikoho nevyzývam, aby niečo urobil Kiskovi, ja to urobím osobne, všetko zorganizujem. Akurát mojich vaskujem, ja potrebujem, aby ho chvíľu držali, zakiaľ ho načnem z Roxorovou tyčou, aby neskákal. Proste, aby ho držali a ja ho načnem. No a potom, keď už bude načatý, potom už ho môžu pustiť a vyvesíme ho hore za nohy, jak Mussolini. Však, jak som to už hovoril v tom predchádzajúcom videu, aby som nemusel opakovať celú akciu. No. Ale ak to neurobi to, čo urobil, ak vymenuje vládu, ktorá má väčšinu v parlamente, tak v poriadku, nič sa nedeje. No, takže tak. Ďalšia nahrávka. Takže zdravím. Tu je Viktor od Prievidze. A chcel by som len vás poprosiť, že pozrite si facebookovú stránku siete. Trošku som tam zaspamoval video Martina Daňa, pretože si myslím, že by bolo dobré, aby politici do siete odpovedali na to video. A ak neodpovedajú, tak je vidno, že sú jednoducho v moci penty. Dobre, díky, že si zavolal. No tak ale už si pozri, či tam to ešte je. Možno, že to vymazali. Áno. No, zablokovali, lebo viem, že... Viem, tam má šikovných ITčkárov, vieš, preto aj toľko dislajkov mi tam nahádzali, vieš, ako, no. Ale... Tak ako som tvrdil na tom videu, i tu tvrdím, hej, všetko to je Penta. Penta založila vlastne, alebo bola akcionárom ešte v roku 2011 aj tej FIO banky. Potom to zmenili, sa stalo FIO Holding, ktorý kúpil FIO banku a tam sa stratila tá akcionárska štruktúra, ale ja vždy tvrdím, to je Penta. Ideme ďalej. Dobre. Takže zdravím. Chcel by som položiť prvú otázku, že čo hovoríte na to, ako si Fico a Matovič hovoria navzájom, že klamu, aj keď viem, že riešiť kauzy nemá zmysel v tomto fašistickom režime. To je. A ďalšia otázka, že či nepôjdete 20. februára sa pozrieť do Prievidze na prvú miesto, pretože Roberta Fica aj okolo alebo do iných miest. Ďakujem. No tak my sa chystáme, tuto bude v E.ON aréne, v Bratislave, tam sa chystáme, to už máme aj vstupenky Vasky Gendi, no a tam, kde bol ten MDŽ v Bratislave, E.ON Arena, jak sa to volá, E.ON Arena? Áno. Takže tam ideme, všetci, kto môžete prísť, ideme a tam my budeme
najlepší fanúšikovi Ficovi. My tam budeme kričať, Fico je najlepší, nech žije Fico. A Fico bude taký šťastný, pretože nikto tam nekričí, iba Vasky Jugendy. Keď sme boli tam na výročí, minulý rok to bolo, 70. výročie oslobodenia Bratislave na Slavíne, len Vasky Jugendy sme kričali, Fico je najlepší. Alebo teraz, keď na tom, na tých MDŽ, tam len ja som kričal, Fico je najlepší. Takže uvidíme, keď sa dostaneme tam do E.ON Areny. Ó, Fico bude taký šťastný. To ešte nepočul, také skandovanie, jak bude počuť tam. Fico je najlepší, nech žije Fico. Proste, a ja by som to chcel, aby celá hala kričala. Takže ja tam sa pokúsim to zorganizovať. Ja tam prídem skôr a budem tam proste to organizovať a poviem každému, že keď začnem skandovať, Fico je najlepšie, pridajte sa. No to by bola krása, keby niekoľko tisíc ľudí naraz kričalo, Fico je najlepší, Fico je najlepší a nech žije Fico, nech žije Fico. Toto by bolo, to by bola krása. Toto ešte Fico nikdy v živote nezažil. Takže uvidíme, či sa to podarí zorganizovať. No a, ale ak tam na tých iných podujatiach, ja keď hovorím, pridajte sa ku mne, a niekto pozera. Nie sú zvyknutí skandovať, Fico je najlepší. No. A čo hovoríme na toho Fica Matoviča teraz? Vieš, tak pijú sa k dvaja kohúti, to sme na úde hovorili. Proste, to je no, Matovič je klamár bol a klamár bude, no. Vieš, ako pre mňa, ako minimálne. Všetci sú, to je všetko bullshit a preto tu pomôže obnoviť iba Československo. A celú túto bandu, ktorí tu vládli po roku 89, všetko to vymazať, všetko dať na zoznam. A takto budú vlastne musieť utekať, lebo budú na zoznamoch všetci. Matovič, Fico, všetci budú na zoznamoch. A keď neujdu, tak chytíme, tak budú mŕtvi. No, takže, ale to im povieme dopredu. To nebude ako, že ich ideme úkladne zavraždiť. Nie, to bude v rámci historickej nevyhnutnosti, aby zdrhli. No, zdrhnutí sa im nestane. Nezdrhnú, ostanú tu, skončia v krvi, šťanke, sračke. No. Počkaj, takže máme to ďalšie nejakú nahrávku, ešte pozrieme. A potom pozrieš si dať cigaretu a budeme potom... Ešte dve nahrávky sú tu, čo nám ľudia poslali. Potom si dáš fajčiarskú pauzu. A potom ideme na vaše telefonáty. Môžeme sa ešte pol hodiny minimálne čo? Telefonáty vybaviť, ne? Počkaj. Však zajtra budú môžu spať, zajtra nedeľa. Počúvajme. Dobrý večer. Mala by som otázku. Prečo v Ilave na reumatologickej ambulancii doktor Kopšiva vyberá za úkony peniaze, ale nedáva ani bločky z pokladne, ani príjmové doklady, ani nič. Myslíte, že to je legálne, alebo že to je poriadne? Podľa mňa je to všetko do vrecka. Ďakujem, pekný večer obidvom a pozdravujem Rudka aj. Díky, díky moc. No však pravda, že je to. Je. Proste on má rozum. Keď nedáva bločky, tak to si môže to dať do vačku. Není o tom žiadny záznam. A teraz, ale otázka je, aby som vedel, čo sa deje, či má frajerku. Možno nemá frajerku a potrebuje proste nejaké peniaze bokom. Manželke ukáže výplatu, ktorú dostane. No tak povie manželke, povie, toto som dostal výplatu, ale manželka nevie, že on takto vyberá, že on povie, že mám urgentný prípad, tam má niekto horúčku, musím utekať. A manželka si myslí, že on je doktor, on má živý a toto však pravda, že? A on nevie, manželka, že on je u jeho frajerky. A tam sa zabáva za tie peniaze, ktoré si takto vyberie. No, ale ja to neviem. Treba teraz zistiť, či má frajerku. A keď toto zistíte, zavolajte nám a potom budeme vidieť, čo sa deje. Ale pravdepodobne takéto niečo má. No. Takže tak. Ešte jednu máme. Áno. A ešte jedna nahrávka je tu. Počkaj. No, neviem, či môžem. Ešte, aj počkaj, ja som dopovedal tým pokladňam. Teraz som bol na nemocniciach na Kramárov. Včera 5 eur parkovisko, dneska 3 eur parkovisko a kúkam. Zlodej. Súkromná firma prevádzkuje nemocničné parkovisko. A čo to je? Však mal by to byť príjem nemocnice, a nie nejakej súkromnej firmy, nie? A 5 eur to? Alebo určiť nejaký limit, že keď máš ležiaceho pacienta, že máš, dajme tomu, hodinu denne
vstup, hej? Ide na detskú kliniku tam niekde, na nemocnicu a deň do deň 5-10 eur, keď tam ideš na 2-3 hodiny, hej? Tak je toto normálne? Toto musí dole. Celý rež musí dole, vrátime všetko späť a začneme od znova. A však aj teraz aj čísla, lebo sa zmení zákon od januára, alebo ešte minulý rok sa zmenil zákon. Minulý rok sa ešte zmenil zákon a už nikto nesmie vybrať poplatky, to je napríklad Proker v Bratislave, tam ti berú 60 eur pri vstupe a pozeráš, a za čo to berete tých 60 eur? A mám večer ti povedala? Čo? Za management, za manažovanie pacienta. ale zákon vylučuje akékoľvek poplatky, či sa volá manažovanie pacienta, či sa to volá poplatok za zápis, za registráciu, tieto poplatky sú vylúčené, hej? Čiže nemôžu brať poplatky zariadenia, ktoré sú dotované z verejných zdrojov. Hej? No. Takže to sa ešte k tomu vrátime. Máme špeciálnu nahrávku jednu s našim spolupracovníkom, ktorý tam dával svoju mamu. A uvidíte, ako, čo sa dozvedie. Táto Roxurova tyč bude použitá na manažovanie histórie. Nevyhnutné histórie za účinom obnovenia Československej socialistickej republiky. Takže aj my budeme manažovať, ale históriu, my kurvy. My vám dáme, počkaj, už sa to blíži, však Roxore, tyče, už sa robia distribúcie, teraz v Bratislave začneme robiť, no. Dobre, máš ešte? Áno, áno, ešte počkaj, otvoru sta. Ein, zwei, drei. Pozriem hore za prestávku, trochu to zasynchronizujem ešte. Niekedy sa tá polsekundová synchronizácia, je tam desynchronizácia. Raz. Ein, zwei, drei. No, počkej. No dobre, toto. No, a posledná nahrávka ešte. No. Počkej. A tu je to teraz, čo sme teraz púšťali. No, neviem, či môžem. Tu je Dušan z Bytče. Chcel by som sa opýtať, že Pomalá smrť, druhá časť, tam bolo, že keď ste išli robiť testy krvné a tak, že keď vám chceli, aby ste to podpísali, a vtedy ste to mali aj zaplatiť, že či ste to vtedy nezaplatili, a vtedy vám len dali ten šek, hej, že či ste to uhradili, alebo či nie. Hej, a druhá otázka, či ste to vtedy... Počkaj, dáme pauzu. No, neuhradil som to, lebo keď vás policajti berú na ich príkaz, že to je prokurátor napísal rozhodnutí, ja som nemal platiť nič. Ale vidíte, policajt to nevedel, hej? A požadoval platbu, hej? Ale keď policajti nariadujú test, nie si sám žiadaš, lebo oni chceli mňa testovať, tak není dôvod platiť tento poplatok, hej? Aby som to upresnil. Ale testy sa vykonávajú v nemocnici a na počkanie, hej? Tak som, že som nezaplatil a nakoniec aj prokurátor potvrdil, že som mal pravdu. Vy už museli, keď si to aj podpísali, hej? Druhá otázka bola, že nie otázka. Sranda, hej, takú myšlienku som mal, že keď ľudia pôjdu na voľby voliť a miesto toho, že príklad, by chceli len iba vás, hej, čo my vás podporujeme, že by bola väčšina tých hlasovacích lístkoch, aby sa hlasovalo iba vaše meno. Keby bolo len vaše meno, príklad, a len tých, čo sú tam, čo sa majú kružkovať, ich by sa nekruškovalo, iba vaše meno, že keby tam bolo väčšina vašich to môžete, tých toho mena, napísať, bol najviac počet, že či by to prepadlo, alebo... Tak by to prepadlo, hej, keby ste... Takú myšlienku som mal. Keby ste napísať naše mena, tak by to prepadlo, takže vy, ktorí nechcete voliť nikoho, toto robte. Napíšte naše mena z Vasky Daňo, zesto napíšte, a keď ne Vasky Daňo, jebeme na vaše voľby. A hotovo, to tam napíš a tam budú pozerať, čo toto je. Ak to nie je Vasky Daňo, jebeme na vaše voľby. Aj tak môžete, no. Ale máte možnosť voliť aj na Kotlebo. Mám štyroch Vasky Ugendov. Tam je číslo 79. 87, 88, 89 a 90. To je na Kotlebovej kandidátke. Potom mám na kandidátke Sulíka, SAS, Milan Blaho, číslo 47. A potom mám na kandidátke Priama demokracia,
Igor Jurečka a Juri Martinov. Takže týchto môžete skruškovať, ak chcete voliť tieto strany. A ak serete na nich, tak potom napíšte. Zoberte tam, choďte dovnútra, zoberte oné. Vy kokoti, ak tu není Martin Daňo a Rudolf Vasky, jebem na vaše voľby a drp to tam. Takže máte takéto možnosti. A to bude strada, keď tam budú mať niekoľko tisíc takýchto voľných, že vy kokoti. Vymyslíme ešte ako pintu na takže to. Bude sranda. No. A potom uvidíme, či sa priznajú, koľko takýchto dostali. No. Dá sa aj takto to. No, všeličo, ešte vymyslíme, no. Dá sa aj takto to vymyslieť. Počkaj, to je všetko, či ešte jeden? A posledný tu je. Takže zdravím. Tu je Viktor od Prievidze. A chcel by som len vás poprosiť, že pozrite si facebookovú stránku siete. No to je to isté. Trošku som tam zasomlal video Martina Daňa, pretože si myslím, dobre, že by bolo dobré, aby... Dobre, to sme už počuli. Áno. No dobre, takže za chvíľku, ja vám to teraz pustím číslo. Za chvíľku budeme na toto 33 32 99 97, čiže bratislavské číslo 33 32 99 97. Teraz dáme si 3-4 minútu pauzu a potom ideme na telefonáty, bude sranda. Idem šebe zakuriť. Dobre, tak počkaj, ale čo dáme im nejakú pauzu, im tam dáme. Nejakú pauzu, počkaj, 6 sekundu vydrž. Tu rock and rollovú vodu, čo sa ti dá. No, nemám. Počkaj. Alebo im tu dáme nejaký onen. Slovo. Jarno, piesne sme im už dávali? Čo? Počkaj. Musím sa ísť vyššie počuť. Počkaj, lebo že ide o vysielanie, mesie, vydrž. Dobre. Takže za 3-4 minútky sme tu a ideme na telefonáty. Janko Kráľ, jarná pieseň. Zakúkala kukulienka jarnú čerstvú nôtu. Vyvolala za celý svet ospalý k životu. Slobody hlas mocný budí zase všetky zeme. A my chlapci, potatranskí, či sedieť budeme? Tajná sila všetky hate a prekážky borí. A nás slabých majú vysmiať naše zrutné hory? Hýbajú sa potatranci z príbuznené rody. Nad slovanstvom prebudeným svitá deň slobody. Niet krajšieho svete mena, ak sloboda svetá. Všemohúce toto meno nikto nezahatá. Pohynuli naši bratia za to meno skazov, ale z mohýl ich vychodia zástupy víťazov. Hej, sloboda, krásne meno, svetu na závade. Bračekovci naši drahí, vrahovia sú všade. Jeden prosto, druhý z boka, tretí v stranu inú, chcejú zničiť našu drahú slovenskú rodinu. Zdvihol sa kúr od Dunaja, z dola oblak tmavý. Smutné chýry prichádzajú o víťazoch slávy. Dolné púšte donášajú žalostnú ozvenu. Bože milý, či si na nás celkom zapomenú? Jeden klame, druhý vraždí, samí pekelníci. A tretí sa z nás vysmieva, že sme ničomníci. Ej, zakúkaj, kukulienka, jarnú, hreskú nôtu. Vyvolaj len všetky sily slovanské k životu. A vy, bratia naši rodní, roztratení v svete, zlorečené vaše meno, keď sa nehýbete. Podajte si bratské ruky k veľkému životu. Kukučka nám bude kúkať novú, hreskú nôtu.
Rudo, ešte fajči, ja to hľadám, čo mám, ešte pusím, lebo ja musím vybehnúť na 2 minúty ešte pozrieť hore. Čo by si vám tak dali? Pripravte si číslo, za chvíľku, za 3-4 minúty začneme prijímať hovory. Ja zatiaľ tu hľadám, čo asi také vám dáme, lebo bude to, ešte sa trochu tu porozprávame. Pozerám, že čo by bolo také hodné. Janko Král? Thank you.
kráľ, slovo. Zajasal blesk jasnej zory ponad vrchy, ponad hory. Zahučte slovenské polia, sloboda nás k činom volá. Hore, za česť, slobodu slovenského národu. Kto si Slovák z duše, z rodu, teraz sa hlás ku národu. Rovnosť práva, život nový, odmyká ústa okovy. Hore, za česť, slobodu slovenského národu. Povedala vrana vrane, že nás šklbať neprestane. S ľubou, rečí krásnych dosti, veríme len skutočnosti. Hore, za česť, slobodu slovenského národu. Nehľaďme na škodu, na zisk. Tam sa spojme, kde je nátisk. Ako reťaz držme spolu, zradca, kto vystúpi z kolu. Hore, za česť, slobodu slovenského národu. Choďme mierne, pevne, vážne, kde treba, vystúpme rázne. Nech vlas našu váhu skúsi, čo chceme, to stať sa musí. Hore, za česť, slobodu slovenského národu. Chorvát, Maďar, naši bratri, nech každý má, čo mu patrí. Nadvláda len právo haní, všetci sme rovnakí páni. Hore, za česť, slobodu slovenského národu. S krivdami von, tie netajme. Práva si národné hajme. Nebojme sa žiadnej moci, inakšie sme len otroci. Hore, za česť, slobodu slovenského národu. Jarmili nás dosiaľ všade, verili sme podlej zrade, v nevoli nám srdce skleslo. Sloboda je naše heslo. Hore, za česť, slobodu slovenského národu. No, počkej. No, tak hlašíme ešte. Počkej, máme posadiť? Sa nám to pomixovalo teraz všetko, jak si tu odišiel. Kúrik, normálne sa nám to tu pomixovalo, človeče. A už vysielame? Áno, vysielame, ale sme... Tak sa nám pomixovalo, teraz musíme to zase... Ešte učíme ešte, no. To. Takto sa to musíme premiesňovať. No a už sme v New Yorku zase, no. No dobre. Takže ideme na to. No dobre, volajte. 33 32 99 97 Bratislavská linka. Takže hlašte. No, zapíname telefón. Haló, hlašte ešte. A ide sa. Raz, počkaj, lebo bol som hore skontrolovať. Musíme už tu jedného technika. Mám tu desynchronizovaný hlas zase. No aj tak, počkaj, skúsim posunúť dopredu, lebo tu mixážny pult, raz, dva, teraz je to dobre. Áno. Raz, dva. Ein, zwei, drei. Mhm, raz, dva. No, van, tak jedeme. Raz, dva. Soudružky a soudruhové. Dobre. Plno parov pred. Telefonujte. Telefonujte, nech je nuda. Počkaj, ale... Musím vyskúšať, že či všetko či, sedí. Či vôbec funguje to prdele. No. Telefón, tam telefonujú 300 telefonátov a ani jeden neprejde. No. Niekto volal pre chvíľku. Počkaj, no. Skúsim skontrolovať ústredňu našu. No, musíme ústredňu skontrolovať. Napojenie sa na kancáriu CIA. Môžem? No. Kto je teraz riaditeľom CIA? Ja neviem. Už sa to niečo deje, počkaj. Počkaj, lebo toto šumí trochu. GSM signál nepotrebujeme, lebo my sme teraz napojení na úplne niečo nové. Počkaj.
Dobre. Lunch. Skúste zavolať 02 33 32 99 97, či nám to funguje. Počkaj, zelená. Aha. Mám červenú. A už volá niekto. Niekto volá? Máš káblik, nemáš? Už OK. Tak skús káblik. To nejde o káblik, tu ide o iné veci. Ja by som aby priamo išiel do... Mesie. Dobre. Tu sa niečo nekale deje. No tak... ešte majte strpenie, lebo... Už je to zapnuté. Takže... No, teraz to zapnú. Teraz môžete volať. Teraz to zapnú. 02 33 32... 99, ešte učíme, nevieme ešte nič. Mal som tu deaktivovanú linku, vieš. No. Deaktivovaná linka a ľudia volajú. Ľudia volajú a deaktivovaná linka. No, áno. No, tak hlasnejšie. Tak mikrofón niekto počuj potom. No počujeme ešte. Počúvate to, čo je v telefóne. Niečo je na obrazovke, tam máme posun niekoľko sekundový. Stíšte si obrazovku. Obrazovka nech je nepodstatná pre vás teraz. Teraz iba to, čo je v telefóne. Však to vidím, čiže volám. Môžem? No, áno. Môže, chlapci? A počúvame, áno. No, počúvajte, viete o tom, že pontifika je doživotná funkcia. Tá existuje v Ríme, v prípade pápeža. Áno, však vieme. No, a takéto funkcie sú aj Slovensko národné múzeu. Ste nevedeli, že? Nevedeli sme, no. Čo tam je? Ešte raz? V Slovenskom národnom múzeu sú pontifikáty, takzvané. Ano. Funkcie. Áno, no pozrieme na to. V Slovenskom národnom múzeu? Napríklad Husák bol pri moci 17 rokov, Brežnev 18. Áno. Stalin bol vo funkcii 28 rokov. A rejka Bunovského zámku je tam 25 rokov. Ale musíte stíšiť vašu túto, stíšte. Stíšte televízor, čo je na internete, čo je na počítači. Áno, som stíšil. No, dobre, lebo sa tam... No. Dobre. Áno, áno, však ľudia, prípadne napíšte na info@gin.prez alebo na info@takže.sk, že o čo sa jedná, ale pozrieme na to, lebo... Viete, ani my nestiame všetko sledovať. Slovenské národné múzeum má svojich stanovák, že každé 4 roky musí robiť výberové konanie. Áno. No a každý rok, a vôbec to nerobí, každé 4 roky. Áno. A nevierka vo funkcii 25 rokov, 400 ročie. No pozrieme sa. Bojenský zámok má troch riaditeľov od druhej svetovej vojny. Áno, no vidíte, takéto podnebiam treba. Dobre, ale tiež mne sa to nedá. No, prečo, akože každý... A viete, čo je zaujímavé? No. Že dcera toho socialistického rejca, čo tam bol za socializmu, ano. Mi v bazéne, v kúpeľoch v Bojniciach, ponúkala ukradnutý koberec z Bojnického zámku. No vidíte, to rozoberajú, no. Predávajú. Že terajší rejiteľ nechce kúpiť, že nechce terajší rejiteľ kúpiť na ten dozbierok. No, dobre, dobre. Dobre, takéto, viete, že také cenné informácie, to musíme pozrieť sa tak. No ale... To si ešte na socializmu je otecko ukradol z Bojnického zámku. No. Áno. No ale aj tak, to mne proste to nemá nejakú logiku, že každé 4 roky robiť výberové konanie. Prečo robiť... Prečo? A čo ten, čo tam je 4 roky? On sa za 4 roky skazí už? On má akože záručná doba je 4 roky a po 4 rokov už osprostie? Alebo sa... Áno, ale... Áno, a teraz my teraz vám ukážeme, máme prípad jednej špeciálnej sudkyne tuto v Bratislave, čo dokonca skončila v dôchodkovom veku sudky, nepočúvaj ma. Dostala 10 platov odstupné, 38 000 eur dostala odstupné a následne ju zamestnali na jednom štátnom úrade v tom týždni, či dostala 38 000 odstupné a nie zamestnali. A to ja ti potom vysvetlím, nechcem to teraz hovoriť. No. Teda presne, dobre. Necháme priestor ďalšiemu. Ďakujem, že ste nám to povedali. Si to poznačíme, dobre?
kultúre sú ľudia, niektorí, čo ja poznám, ešte z 80-tých, z konca 70-tých rokov. Áno. Tomu revolúciu, revolúcia predala 26. Áno, máme také funkcionárov, vieme. Máme tu aj na, dokonca na jednom špatnom úrade, kde je vo funkcii generálnej, ako šéf hlavný toho úradu, od roku 86, čiže ani revolúcia ho nepoznačila. A doteraz je tam šéfom jedného kľúčového úradu. A to málo kto vie, tiež budeme informovať. Lebo je to také zvláštne, nie? Že od socializmu... Dobre. Dobre, pozrieme. OK. Dobre, ďakujeme, dovi. No, volajte ďalší. 02 33 32 99 97. Tuto je telefón. Dobrý večer. No, dobrý večer, Tomáš. Áno. Takže tak. No, chcel by som sa spýtať Martina. No. Reálne na pani Babicovú. Ja som dnes počul... Tu je odborník na Babicovú. Pani Babicovú. Áno. Ale tu je odborník. Rudo je no. Odborník na Babicovú. No, ja som počul Rudové video a tam v podstate bola iba taká krátka scéna, že... on sa tam pýtal, tam... Že je odborníčka na všetko, ne? No, tých dvoch báb, ktoré tam robili nejakú kampaň, tam pomáhali, ona tam mala potom nejaké vystúpenie. No, on sa jej pýtal nejakú otázku, ale tým to skončilo. Ja som sa chcel tak reálne pozrieť na to, že... pozeral som tú reláciu a ona tam hovorila nejaké také konkrétne opatrenia. Ako celkom tak hovorila k veci, ale chcem sa akože taký... odbornejší názor na ňu bez nejakej srandy a vyťahovania mikrofónu na zostová Radia Express. Chcel by som sa reálne na to pozrieť, nemám to preustrované ešte, ale že čo vravíte na pani Babicovú, ale z takého, že bez srandy. Dneska, ne, tejto relácii iba srandu a na džine no, vám problém, dobre ukážeme realitu. Problém, toto je taká banánová republika, toto je také kocúrkovo, že tu sú všetci, čo idú do politiky, to je alebo sranda, alebo to zabiť. Takže s pani Babicovou, to všetci to majú, všetko majú bočné úmysly, všetci chytráčia, všetci myslia si, že prejdú tomuto národu cez rozum, čo aj sa darí. Však áno, Slováci sú idioti. Proste sú tí, čo majú rozum zdrhnú, no ale vidíte, ja som mal rozum, ja som zdrhol, ale teraz som prišiel a vyučujem s tými idiotmi, ktorí si myslia, že Slováci sú idioti. Oni sú idioti, pretože oni nepočítali, že niekedy sa Slováci vrátia a toto, tú takú čistku spravia, že sa oni čo sa nesnívalo. Takže to sú všetko, čo idú do politiky, sú hajzli. Ja som bol v politike do roku 2002, skončil som a toto je, čo som objavil. Všetci, ktorí idú do politiky, sú hajzli. No a potom... No. Ako sú aj normálni ľudia, len tu Slovensko ešte nepoznalo, lebo napríklad vo Francúzsku, Nemecku, tam k politickému životu sa ľudia učia celý život. Hej. To není, že niekto príde, jak túto politik sa stane zo dňa na deň politikom, hej. A žiad bez kultúry, bez výchovy, bez všetkého, proste, hej, jak Sulík v krátkom rukave išiel na večeru tam s politikmi a tak ďalej, príklad hovorím, hej. To musí byť nejaká kultúra, ale, ako on hovorí, Babicová, čo ide? Však sme tu robili v prvom dieli tejto relácie ešte pred mesiacmi, v novembri myslím, ešte ak začali Babicová ohlasovať vstup do politiky. Sme robili tie finančné analýzy, nie? No. Že presne na halier tam mala 750 000 eur, či koľko už na voľby, koľko vybrala, ale už všetko bolo aj minúte zároveň, nie? No. A ešte aj také položky, že poštovú, mala tam 10 položiek a medzi nimi ešte aj poštovú poukážku za 3,50 €, no. Nie? No. A marketingové náklady, neviem, 100 000, 200 000 €, ale aké má, však oni sú ako marketingové poradenstvo, myslím, tam bolo. No. Tak bolo. Však ona je marketingová poradkyňa hlavná, nie? Však keď radila... Áno, presne, no. A že ona do toho dala peniaze, tam z východu nejaký dali peniaze. Všetko je to aj tak podvod, fej. Celé tieto veci, to je jak i to. Ale čo týka reálneho vyjadrenia, to budete vidieť na džine. Toto tu je na srandu dneska, viete, ako, takže ono, berte to trochu z rezervu. Babicová, pán Babicová, je mesie Babicová, nie? Je, tu je najväčší odborník po mojej pravici. Toto je Radio Express. Otázočku ohľadom Borisa Kolára, že či sa podarilo už Rudovi sa s ním skontaktovať.
No tak som skontaktoval, mám na neho číslo, všetko, lenže som bol tak vyťažený teraz posledné dva dni, že som proste, mal som s ním skontaktovať, ale nevyšlo mi to, tak teraz som počul, že išiel lyžovať, takže skúsim na budúci týždeň. Tak zdá sa, že to je jediný politik, ktorý nemá strach so mňa a to sa musí ceniť. No dobré, zatiaľ, ceniť. Že si to nevidel. Zatiaľ iba... Tak ti ho pchváliš, aby sa teho stretol, vieš, ale podľa viac sa teho nestretne. No tak čo by však, keď normálne sa... No tak normálne, ale, tak, ne, ale však, neviem, potom budeme hodnotiť, jak sa to udeje. No, no. No tam dobre, treba tlačiť, s tým Borisom sa treba stretnúť. Áno, môžem. Keď nie, tak ono. Mne sa páči, minimálne že... futbalový zápas s jeho deťmi si zahráme. Mne sa páči, že on sa stará o tých ľudí, ktorí nič nemajú a ktorí sú padnutí na hubu. Žiadny iný politik nehovorí o biede, o mizerii tohto národa, iba Boris Kolár. Matovič je obyčajný človek, nikdy som ho nepočul, a ak si ho počuli, povedzte mi, kde, kedy, hovoriť o biede tohto národa, o mizerii tohto národa, o beznádeji tohto národa, o zúfalstve, o samovražach, ktoré tu ľudia páchajú dennodenne, dvaja, traja každý deň zo zúfalstva. Matovič to nikdy nespomenul. Nikto z obyčajných ľudí to nespomenul. Ale Boris Kolár sa o týchto ľudí zaujíma. Takže to je jediný politik zatiaľ, takže preto ho uvidím. No. Takže uvidíme. No, dobre. Tak majte sa, ďakujem za zavolanie. Čakáme ďalej. 02 33 32 99 97. Volajte, môžete tu minimálne do 10 000 fanúšikov odkázať nejaký odkaz, lebo také má sledovanosť naše video zatiaľ. Priamom prenose okolo 300-400 ľudí a do týždňa 10 000. Čiže minimálne 10 000 ľudí plus keď je 2-3 ľudia pri počítači do 20-30 000 ľudí to má dosah v tomto meritku, ako sme dnes. Hej, čiže volajte 02 33 32 99 97, sme na linke. Hej, tuto internetovej. Takže môžeš povedať, aby aj východňari rozumeli, hlaštejšie. Dobre, zatiaľ prečítam, čo nám tu píšu, kým nezavolajú. Rudo Nahrad a tak ďalej. Takže tak, Heil Vasky a tak ďalej, počkajte z takého toho. Hi, meine Jugend. Toto je ešte vtedy, čo sme zdraví. Dobrý, aký je názor na Kotlebu? Vásky, Dane, to stále opakuješ? Že tak? Aký je názor na Kotlebu? Tiež ho zháňam od roku 2011. Na Kotlebu Škáskováva. Dáte svoj hlas Kotlebovi, ako ste sľubili, keď na jeho kandidátke už nebude svietiť Ujo Katriniak alebo sú druhá Fica, ktorého teraz zastávate hľadom kazdy s Matovičom? Poradte nám, nerozhodným voličom. Koho ja budem voliť, to uvidíte, ale svoje koho by sa volali normálne, to aj s Rudom zverejníme na stránke takže tak pred voľbami a ja ešte aj na džine. No niekto nám zase volá. Answer. Dobrý večer. Hej, len stište si obrazovku a sústrite sa na telefón, aby si nepočuli hlas, lebo je to pár sekundové meškanie. Áno, počujeme sa dobre. Všetko je v poriadku. Krásne sa počujeme. Ďakujeme. Ďakujeme. No a to by som možno jeden taký, lebo sledujem teda videa obi dvoch pánov. Dobre, díky. No a to by som možno taký nejaký podnet. Som sledoval na posledy Martin Daňo, urobil video, kde sa rozhodovala DPHčka, že teda na tých nadmerných odpočtoch. Áno. Tam sú nejaké odlievanie peňazí a podobne. No a mňa napadlo teda po posledných tých kauzách, ktoré boli v zdravotníctve, hlavne, kde teda sa zistilo, že sa tam odlievajú do nejakých súkromných hlačkov zase nejakými spôsobmi prepojené s parlamentom a podobne, že možno, že by bolo dobre nejakým spôsobom, ak by sa dalo zistiť, že akým spôsobom vlastne táto poisťovňa štátna funguje a vlastne človeku to príde na rozum, že teda prečo Fido chce vlastne jednu poisťovňu, jednu jedinú, no asi aby tam mohli žahariť tie ostatní. No, asi ono, napríklad... Áno? Hovorte ešte. No, že teda... Áno. Zajímavé by bolo možno trošička preskúmať, akým spôsobom toto celé funguje, že či tiež, lebo keď sa človek nejak vypočíta podľa vlastného nejakého rozumu, takého sedliackého, tak je úplne zrejme, že teda tá poisťovňa má budovy, auta,
manažment, zamestnancov a podobne, čo sú obrovské náklady, že vlastne, či niekto vypočíta vlastne nejaký pomer tých verejných zdrojov, koľko peňazí tam tešie vlastne do tej poisťovne, mesačne alebo podobne, a že koľko sa skutočne dostane do systému, že či teda ten systém tých zdravotných poistení vôbec je nejakým spôsobom racionálny alebo rentabilný, lebo ja odhadujem úplne z nejakého môjho pohľadu, že to vyzerá tak, že možno, že to, čo tam nateče, že sa možno, že polovica alebo dve tretiny sa potete stráti, sa vlastne prežerie na tú celú režiu a na to všetko, ak tie takové na tých ľudí, koľko pre zamestnancov a sa možno, že jedna tretina tam dostane. No do dobré, ale potom sa pýtame, na čo máme tu viac poisťovní, hej? Lebo ja som bol prvý, čo začal spracovať recepty pre lekáren, to bolo ešte, myslím, v 92. roku, alebo nie, v 93. 4. počkaj, som bol ešte študentom, jak zavádzali elektronizáciu na recepty, tak ja som celé prázdniny a celý rok spracoval recepty a roky dozadu sa prepisovali recepty ako lekárenské. A vtedy som si všímal, vtedy už začínali tie poisťovne vznikať a tak ďalej. Potom som žil aj vo Francúzsku neskôr a tak ďalej. Tam je jedna štátna poisťovňa, kde máte základ preplácaný a potom si volíte doplnkové poisťovne. A tam už sa oni bijú jedna medzi druhou. Ej? Ale u nás, či ste poisťovne Dôvera, či ste poisťovne VŠZP, či takej, onakej, máte rovnaké služby. Čiže to je úplne jedno, v ktorej ste poisťovni prakticky. Ej? U nás len prišli a uzurpovali to zdravotníctvo, tá Penta a všelijaké tí Paškovci a tak ďalej. A začali vytvárať nejaké zmluvy, hej, že tomu dajú takú zmluvu, tomu takú, onakú, čo je tiež chore, hej, lebo ak niekto poskytuje zdravotnú starostlivosť pacientovi, tak mal by mať tak, aby dostal preplatené to, čo mu poskytne, hej, a neobmedzovať ho, hej, lebo lekári sú obmedzovaní na výkony, že keby urobil 30 operácií, tak dostane zaplatené za 10 a preto to posúvajú alebo rozpisujú na iné úkony, ako sú určené, hej. A to je pravda, ako, hej, že koľko tá poisťovňa berie, ja som za to, aby napríklad bol jeden vôbec odvod štátny. A tam nech si to štát rozdeliť, či to ide na zdravotný, na taký, na oný, hej. Ale tu sa úplne strácajú peniaze aj v tom celom systéme, lebo keď tu máme 7 poisťovní, alebo 5 ich teraz, či koľko, tak je tam 5 riaditeľov, hej. Každá poisťovňa pobočky, každá pobočka má ďalšieho riaditeľa, hej. A tam sa strácajú všetky tie peniaze, hej, a tak ďalej. Hej, čiže podľa mňa by mala byť ako tiež jedna poisťovňa, hej, s tým môžeme s Vítom súhlasiť, hej, ale absolútnou kontrolou verejnosti a nie tak ako, že tam dajú plat riaditeľovi 8 000 eur, jak bol ten Foraj, hej, a ešte sa tam tuneluje a všelijaké zmluvy podpisujú, hej, so zlatorodenými príslušníkmi, lebo oni keď vidia, kde sú tie peniaze, tak to podpisujú, hej. Čiže môj názor je taký, že by tá jedna poisťovňa by mala byť ako štátna, hej, a tak ako vo Francúzsku, doplnkové poisťovne, lebo štátna vám preplatí, dáme tomu, do 70% toho, čo my máte platiť u lekára, 30% si platíte sám, alebo si zvolíte doplnkovú zdravotnú poisťovňu a tam by vám už preplácala ďalších 10, 20, 30% podľa toho, aký program si nezvolíte, hej? Lebo tam sa na tom trhu je najvyšší priestor na bitku potom medzi nimi samými a zvyšovanie kvality zdravotníctva, lebo niekde napríklad vo Francúzsku som si mohol priplatiť 5 eur naviac a keď sa mi niečo stalo, tak mi chodia venčiť psa, psychológa mám každý deň doma, hej, a tak ďalej, hej. V inej poisťovni za 5 eur, keď som si priplatil, tak mám napríklad iba toho venčenia a tam si vyberám už ako doplnkovú chcem ku tomu štandardu, čo mi dáva štát, hej. Lebo dneska môžete byť fyzická osoba podnikateľ, zaplatíte 1 000 eur ročný mesačný odvod a druhý, čo nie je nezamestnaný a platí za ňu štát, má takú istú zdravotnú starostlivosť ako vy, čo reálne zaplatíte 1 000 mesačne na zdravotnom odvode, hej. A celé toto tu je choré, tu by bolo treba, aj tak zase sme pri tom bode, že tu treba iba všetko zrútiť, lebo sa to už nedá zmeniť, hej. Lebo ani parlamentne to nezmeníte, lebo tie lobistické skupiny pôsobia na tých politikov, hej. Platia im, aby sa to nemenilo, alebo aby sa to ešte viac uzurpovalo v prospech nich. A garantujem, že aj Procházka je v tejto skupine, hej. Čiže celé je to tu choré, podľa mňa, celý tento zdravotnícky systém je zlý, no. Ako ano. A mi povie, že tam už nie je čistoko, že oni majú prekročený limit. No, presne. Ja nemám žiadny limit prekročený, keď platím odvody každý mesiac. Presne. Nejakých sumách, ja nemám žiadne odvody. No. Teda limity pre a hlavne, každého jedného by som poslal minimálne na týždeň, alebo na mesiac do Nemecka, na týždeň do Francúzska, na týždeň do Anglicka, nech ide do normálnej nemocnice, nejakej klasickej, nie do tých nejakých takých horších, ale do jednej štandardnej nemocnice. Alebo k lekárom nech sa objedná, ako to tam funguje, hej.
jak vo Francúzsku, tam zavoláte, povedia, príďte na takú hodinu, ste tam, a nie jak u nás od 5 rána chodia sedieť k lekárom, hej, a sedia a čakajú do 4-5 hodín, kým ich prídu na rad, hej, to neexistuje v tých vyspelejších krajinách, lebo tam tiež to bolo, ale našli na to spôsob, hej. Zavoláte, povedia, príďte o hodinu, o dve, a vie si to príbližne rozložiť do 3-4 pacientov, ale nie aby tam sedel, hej. Čiže... Áno, dneska. No, hovorte. Áno. Spôsobom tých, ako napríklad v bankách je, že prideli systém nejaké číslo a potom tie číslo tam preskakujú na tom displeji. Ano. A nejaký systém je to riadené úplne primitívnym, ano. Ale takúto základnú vec nie je možné u nás zrealizovať. Áno, len to sú, robia všetko tie kancelárske krysy, ja im hovorím, hej, čo v živote nevycestovali, alebo keď aj vycestovali, tak nesledovali, jak to funguje v reále, vo vyspelej krajine, kde tými problémami prešli. A jak som aj žil vo Francúzsku, Belgicku, hore dole, jak som chodil, v Amerike som bol pár týždňov, hej, a vždy sledujem, jak to funguje, alebo sa pýtam, hej, a vidím v reálnej praxi, hej, a potom sa to dá aplikovať tu, hej. Tam neexistuje, že by tam sedelo pacientov 150 na tom a prebíjali sa. Ja som minulý mal jeden akutný prípad na pohotovosti, idem tam a nejaký deduško po mne vyskočil, kde sa predieram, a ja som si iba išiel prečítať na dvere, čo tam mám robiť, hej. Tam bolo, mám počkať, zazvoniť, alebo čo mám robiť, hej. A ešte akutný prípad, krvácanie tam bolo, poranenie, hej. A nejaký deduško na mňa skočil, kde sa predbijam, hej. Že tam nikto nevie určiť ako pravidla nejaké tu, hej. A tí, čo už to majú zaužívané, že za socializmu doteraz tak fungujú, hej. No proste hrozné, ako celé toto, čo tu sa deje. Teraz som bol nemocný, na Kramároch mi tam leží človek, hej. A tá nemocnica ako personál, že sú ako tam hlavne na tej neurochirurgii špička, ako všetko OK, ale tie miestnosti, priestory, stoličky, hej, no hrozné, ako to je 30-ročné veci sú tam, hej, ešte niečo pomaľované je, ako vymaľované, ale ináč o ničom, hej, také celé neusporiadané, bordel, špina, hej, no hnus, no. Kakličky ešte za socializmu? Presne. No, no. A toaletného papiera tam nie je ničom. Nič, lebo keby aj bolo, tak to ukradnú, hej. Žiarovky kradnú, tam na izbe som videl žiarovka, že asi niekto zobral, hej. Alebo vymenil, proste, ja nechápem niektoré veci, no. Vidíš, ako je to. Úplne primárne problémy, no? Toto štátu sa ja osobne domnievam, je zdravotníctvo, školstvo, ano. Je tam mesta, korupcia a podobne. Áno, a to treba zobrať palice a ísť to vymiasť, hej. Tu treba zobrať tú tyč. Ako ja niekoho nenávazam zase, ale čo tu chceme zmeniť, hej? Keď sú tu všetky tie farmaceutické firmy uzrupovali totálne všetko, hej? Alebo tí, lebo oni vedeli, kde je najviac peňazí, hej, v tom zdravotníctve. A keď Fico aj zakáže zisk, to je, ľudia ani tomu nechápe, čo to je zákaz zisku, že si nebudú vyplácať dividendy, ale oni si tie peniaze potom vyberajú cez všelijaké iné systémy, marketingové poradenstvo, účtovné poradenstvo, takéto služby, reklamy a všetko ide fuč, hej? Zbytočné predpisovanie liekov, hej? No, a tak. Áno, riešia proste terciálne sa problémy, no? 25 rokov, no? A tie primárne problémy kľúčové vôbec sa neriešia, veď no? To taký manažment, keď bol v súkromnej firme, tak by bol na hodinu vyhodený, no? Ja sa domnívam. No, tak. No, dobre. Dobre, no. Tak zdravotníctvo je kľúčová téma aj pre nás, a hlavne pre pána Procházku, hej? Lebo počkaj, koľko som mal, lebo aj v sieti, ako sú tam, aj tam som robil, ale tam mám 16 a 19, to sú dva ľudia z východu, že, lebo volám na východ a mi hovorí kamarát, že aspoň tí dvaja, lebo ja napríklad tiež Kotlebu nemusím voliť, ale on tam má vásky, doktor svojich, tých, aké majú čísla. No, a aj tu v sieti, myslím, že 16-19 mi hovoril, hej, že sú normálni. Keby už niekto chce voliť sieť, tak aspoň takých, čo že vraj sú ako normálni. No, 16 číslo a 19. Ale ja, čo budem voliť, alebo čo by som volil, tak to zverejníme potom pred voľbami ešte. Tak ja tu hovorím. Ale čo sa týka Procházku v mojom videu, na 100% som to presvedčený, všetko to dotuje z Penta. Volte mojich vašich klientov všade, kde ich nájdete. Na... U Šušulíka sú vásky ugendi, u Kotlebu sú vásky ugendi, u Priamej demokracie sú vásky ugendi, no. Ktorý sa vám páči. No. No dobre, ideme na ďalšieho niekoho. Tak ďakujem, že ste zavolali. Ďakujem, že som sa... O, kúrnik, pardon. Pardon, som vás prerušil, som omylom stlačil tlačítko. Dobrý večer. Počujeme sa? No, dobrý. Dobrý večer. Ja by som sa... čo ste teraz pre chvíľku rozoberali
zdravotníctvo a školstvo. Jediným základným problémom je tam, že nešetrí sa ani tam, kde by sa mohlo šetriť. No. Mám tu na mysli momentálne, jedná sa o to, že každý platí energie, napríklad elektrinu, plyn, a stále je to tlačené štátom, že musí to byť štátny podnik, napríklad dominant. A pri tom rozdiel cien, ktoré by momentálne tieto inštitúcie mohli uzatvoriť, sú 30-40% nižšie, ano, kde už by tisícky eur mohli ušetriť. Áno, lebo také ste veľké odberateľ, no. Takže jedná sa aj o školstvo. Mnoho školstvo patrí pod mestské zastupiteľstvo, mestskú samosprávu, obecnú samosprávu, kde vlastne platia sa tie náklady, ale na druhej strane napríklad taká obec alebo také mesto, ako napríklad vaše Humenno, kde ste hovorili o tom, že to školstvo je v dezolátnom stave, tak jednoducho sa nešetrí na takých základných veciach, ako napríklad elektrina a plyn. No. Tu sa nejedná o to, že vlastne šetriť množstvom spotrebovanej energie, ale s tou cenou, za ktorú sa momentálne môže dostať tá inštitúcia alebo školstvo mať na faktúre. Ano. Takže s tým by sa mohlo tiež niečo zrobiť a hlavne tu by sa mali urobiť tie čistky a začať s tým, lebo tie peniaze chýbajú a zbytočne sa nabalujú nejaké neštátne firmy, ako dneska ani žiadna energia nie je štátna. Áno, no. No, no, to je, takže ako rozmýšľam, no. Tak to len zase vidíte, ako zase tam sú ľudia, čo iba zarábajú pre seba, hej, a im je to úplne jedno, hej, lebo keby to bolo jeho vlastný dom, tá nemocnica, tak úplne až rozmýšľa, hej. Ale keďže to není jeho, hej, a je tam, hej, tu tie osobnosti sa stratajú, hej, že keď niekto za to nemocnicu a to buduje, hej, tak nikto nevie, kto to je, hej, príde, stratí sa a tak ďalej, ale keď sa povedalo za Joška, za Hanky, hej, sa toto vybudovalo, alebo nejaký malý z toho aj osoch a spoločensky prospešné, aby to bolo, hej, ale oni iba potrebujú ukradnúť a zmiznúť, hej, to je ten celý problém, hej, aj tých nemocnic, aj všetkého, a chyba tu absolútne transparentnosť a kontrola v celom tom systéme, hej. My teraz ideme robiť taký systém aj vôbec, čo sa týka pacientov, kontroly spätnej, že čo za nich účtuje poisťovňa, lebo sme dostali kopu prípadov, že boli preplácané výkony, čo v živote neabsolvovali tí pacienti, hej. To je správno, no? Momentálne sa to už dá aj digitálne odsledovať na internete, takže je to elektronické vlastne e-popočka, napríklad čo má všeobecná, takže ja to sa dá aj sledovať. Ja tu hlavne chcem, že všetko sa musí robiť cez verejné obstarávanie, sú tam limity, takže mnoho týchto obecných úradov ani nevie, ako sa robia tie verejné obstarávanie, kvôli tomu nechajú tie staré zmluvy a staré ceny, ktoré dostali od rôznych spoločností. Pri tom by mohli vytendrovať úplne, momentálne sú ceny energii na minime na trhu, takže by mohli vytendrovať úplne lepšie ceny, hovorím, sa tu bavíme o 30%, čo tie peniaze by mohli ušetriť obce. No, rozumiem. Tak je tak. Ďalšia vec. A jednu vec ešte by som chcel, najväčším problémom je tá, že napríklad, že nezamestnanosť. Tak treba obmedziť to, aby jeden človek sedel na stoličke primátora, poslanca, VUCčka a ešte neviem čo. No, sú takých zduplikovaných funkcií, strojitých, štvoritých, no. A keď tam je 100% na jednu obec, tak nemôžem to dotiahnuť, aby to bolo vyčíslo tak, ako A hlavne by som obmedzil aj výpočet dôchodkov zo štátnych funkcií. Napríklad tu je vo verejnej funkcii limit na výpočet dôchodku, by som stanovil priemernú mzdu Slovenska, a nie, že príde na úrad napríklad, ak je Imrece alebo Danielček a dajú si 2,5 tisíc plat a 100% osobnostný príplatok a potom je 5 tisíc eur, hej, plat a z toho sa počíta dôchodok. Hej. Čiže raz vo verejnej funkcii dôchodok je základný, žiadny onen, že by mal nejaký mimoriadne vysoký proste, hej. A potom nech sa oni snažia, tí verejní funkcionári, zvyšovať priemernú mzdu, aby mzda bola vyššia, ľudská, hej. A budú mať aj oni vyšší dôchodok, hej. Ale takto si oni nastolia maximálne platy, dajú 100% príplatok a pobudnú tam 50 rokov pred dôchodkom a ide sa, hej. Čiže kvanta zbytočných peňazí tu je do vzduchu, hej. Aj teraz, jak som hovoril, tu máme tú sudkyňu, čo dostala toho zlatého padáka. Hej. 10 mesačných platov odstupné
A ešte v ten týždeň 70-ročná sa zamestnala na ďalšom štátnom úrade. 70-ročná, myslím, hej. Prečo to nemohol robiť nejaký absolvent? 68, myslím, takto. Prečo to nemohol robiť nejaký absolvent školy nejakej, hej, čo už takáto tam chce robiť, ako, hej, na ďalšom štátnom úrade, hej. Mňa by si už žila dochodku zaberať ďalšie pracovné miesto. Tak, presne tak. No. A hlavne, čo ste aj vyspomínali, že mnoho vysokých funkcionárov, napríklad riaditeľ sociálnej poisťovne, vlastne rôzne kasy na no, úrade. No. Ako, to som videl vaše vlastne video. Som zvedavý, či platí vlastne odvody z toho, čo, z čoho podniká, alebo mu všetko... No, nie, nie, to je všetko z prvého príjmu štátneho, nie? No tak presne, takže ja no. Že nie sú peniaze v sociálnej poisťovni, keď každý vlastne podniká ano. Na týchto funkciách. Ako činiteľ, ako poslanec, verejný činiteľ alebo minister, ja by som sa úplne zakázal, by mali no. Vedľajšie podnikanie, keď no. Je už v úrade. Tak, správne. No. Tak, Dobre, oni to majú zakázané, ako keď sú verejné funkcie, ale oni sa stanú iba spoločníkom tej firmy, hej, čiže oni už nepodnikajú, iba vlastnia nejaký podiel, hej, čiže to už nie je podnikanie, lebo oni iba vlastnia firmu, ale neriadajú a tak sa skrývajú za tým, hej. Takže to. No, tak to sú potom tie kontrolné orgány vlastne, trošku by sa mohli prebrať, alebo by sa trebalo niečo. Tu by sa mali zaviesť hlavne majetkové priznania nielen, ako, čo ani politické priznania nefungujú poriadne, lebo sú iba všeobecné, ale ak je vo Švajčiarsku, každý jeden občan by mal podať majetkové priznanie každý jeden rok, hej, s konkrétnymi údajmi a potom by nebol problém, hej. No tu vidíme, chodia na drahých autách, drahé domy, všetko, daňové priznania nulové, odvody nulové, lebo kto je šikovný, tak neplatí nič, hej. No, čiže tak. A tretia vec je tá, ako dostať za to peniaze, že sa dostanem do parlamentu dopredu, ešte som nič nemusel urobiť, len niečo nasľubovať, no. Toto je ďalšia vec. No, však to som teraz povedal, dneska mi tam píše nejaký kritik. Ó, Daňo, ty kritizuješ Procházku, hej, stranu Sieť, však strana Sieť je jediná strana, čo nemá žiadne korupčné kauzy. A ja hovorím, ty somár. Jak môže mať strana Sieť korupčné kauzy, keď ešte nič nikdy nerobila, hej? To je, aké by niekto povedal, ale ten nemal ešte nikdy haváriu a ešte nemal ani vodický preukaz a ešte ani do auta nikdy nesadol, nie? Rozumieš, hej? Lebo nehovoria, dneska mi písal jeden, už je doktor Vásky, mi písal jeden, že Sieť nemala korupčné kauzy, že prečo ich osočujem, hej? Čo ty na to? Neosočujeme Sieť, ale charakter týchto hajzov, čo sú tam. No, o Grinča. No, Grinča, no. To je Grinč, to je. Počkej, on ide aj obrazok pekný. No dobre, ale rozumieme všetkému, čo hovoríte. Takže tak. Dobre, tak držím palce a vám takisto vás podporujem. Ďakujem dobre, pekne. Díky. Majte sa, dovi. Majte sa. 02-33-32-99-97, kúrnik. Ja ešte som tu jediný, čo si zabol trochu prevetrať? Áno, som zakúriť cigarety, hovorím, budem musieť... Keď bude teplo, sa presťahujeme tu vedľa a tam vše bude kúriť. Otvoríme oné dvere a kúriť vše tam bude. 02-33-32-97, môžete povedať čokoľvek túto verejnosti nám, vynadať nám do hlupákov. Minule to bol jeden, ten telefon bol dobrý, ne? Keď si dneska ešte jedného takého chytili, čo sa môžeme rozohniť. No, nejakého blbca. No. My sme slušného aj. A dobre, aj blbcov, ale my sme špecialisti na blbcov, no takže... No, tak ako priťahujeme niektorých. My bojujeme s blbcami celý život, takže máme prax. No. Počkaj, možno raz nám aj Fico zavolá. To je bola sranda, čo? No. Alebo zavoláme, a už neskôr. 0233, a už je toto. Aj ty si to môžeme skôr sa volať, čo? No. Hele, ločku, bez ločku zavoláme. Počas relácie mali sme asi 50 milisekúnd zvuk posunutý, alebo do 500, do pol sekundy sme mali zvuk, lebo ja som... No dobre, to ešte stolerujeme, lebo nebolo to až taký veľký posun. 02-33-32-99-97, zavolal nám niekto, alebo čo? Normálne, kľudne, nebojte sa nič. Máš telefón pustený? Nie. Nie, všetko, okej. Okay. Počkáme, či ešte niekto zavolá, ak nie, tak končíme. No, dobre. Je na vás. 32, 02, už zase, už volajú. Áno? Dobrý. Áno? Ja som dneska volal, aby sme to trochu oživili. No? Už je po polnoci. Kutko, bola tá aféra tam v tom teleráne s tým Herkom, ako tam ukazovala, kto kartou narába s tým kokainom. Pozri si teraz na
na YouTube Huragán MIS 2004. Napadli program našich zabávačov, čo vyslali a my táto televízia Markiza vyslala pred dvomi týždňami v repríze. Ano. Huragán MIS 2004 a na konci je 5 minútová pesnička ako šiesti umelci fajča marihuanu. Fakt? Dielajú o nej a podávajú si... To je dobre, to doporučujem pánu Herkovi, lebo tu kolega ho bude zrejme zastupovať. Mu to doporučím, nech to použije potom v obhajobe. To je dobré. Bolo to pred dvomi týždňami na Doma. Áno. To je televízia pod Markizou. Dobre. Repríze a Huragán MIS 2004 je to na konci, na konci toho programu. Áno. Freddy Ace, Icy, je tam Kraus, Martin. No dobre. Babi ako misky a podávajú si tam a páče tam marihuanu a spievajú o marihuane, majú drepy ako parihuane. No. Dobre, pozrieme. Tak super, díky za tip. Šírenie toxikomanie asi 5,5 minúty. Áno. No, dobre, bomba. No, poviem pre zábavu. Dobre, to bude možno aj veľmi užitočná pomocka. Tak ďakujeme. Čo ešte, no, ešte niečo? Všetko? Nie, to je. Ale začím si tu hneď. Lebo tam volajú, môcť tam, aby to bolo trošku zábavné, to komedia, ale tak aby tam... Áno, dneska ešte tuto sa trochu, oné. No dobre, možno aj Herka zavoláme sem, keď sa nám podarí, alebo aspoň nejaký rozhovor s ním spravíme, bude sranda ešte. Alebo to tak prestrihneme, no. Na YouTube je to, že Huragán MIS 2004. Dobre, pozriem. A na konci program 2004. Je to úplne 5,5 minútový návod, no? Ako fajčiť marihuanu spoločnosti. Dobre, super. Dobre, OK, tak majte sa. Díky. No vidíš, takéto dobré tipy nám to volajú. No. 02 33 32 99 97. Keď ešte niekto vládze, je sobota večer, volajte kľudne z baru, z domu, z bytu. Zdvihneme, nebojte sa, nič, nikoho nepohryzeme. Tu sa není čo bať. Už horšie byť nemôže. Čo? No. Povedz ešte niečo. Čakáme, koľko. Čo povedz ešte fanúšikom? Tak nech zavolajú. No. Dneska, už je dneska, nie zajtra, už dám tam na web, na takže tak, aj na džin. Už predvyplnené tlačivo na tie 2% zdanie, kedy by sa nám vedeli poukázať, hej, lebo takéto nám pomôžu. Tú elektriku platiť, internety, notebooky, nie? No. No. Dobre, a ty pôjdeš teraz domov, zajtra robíš video s tým hlinom, hej? Áno, to som... Dneska je akcia, tak zajtra makám na videu, no v pondelok asi bude hotové. Rozmýšľam, či ja nikoho nezavolám, keď nám nikto nevolá. Ty si koho chcel voliť? Hranočku. Kurina, to je plnosť, nebudeme zase až také hovada. Však je sobota, však ona tady v podstate nechodí do roboty. Počkaj. Skúste zavolať 02 33 32 99 97. Počkaj, pozriem toto zoznamu. Kúknem túto do zoznamu. Ja to mám tisícky čísel, kurín šopa. Babolár, oh. Snowden. Vidíš, musíme tu už dohodnúť takýchto hostí. Možno aj zavolám. Dobrý. Počujeme sa? Voláme. Áno. Je tam niekto? Tu áno, sme všetci. Áno, hlášime še. Hlášite še? Áno. No. Áno, pri telefóne, tutok. No. A kto rozpráva? Kto tam hutorí? Ja vám ďalší, váš Jugend. Ó, dobre, hi, meine Jugend. Ktorý je tiež priamej demokracii na... Tak potom... 102. 102, dobre, tak potom aj 102. Ano. Takže Igor Jurečka... Dobre, tak Igor Jurečka... Igor Jurečka... Juri Martinov, a tvoje meno? 102. Dobre, ale... Jednoduchá vec. Dobre. Chcem si to pozrieť. Ja, dobre, tak si... Chcem ešte k tomu všetkému povedať. Robil som švajčiarsku. Áno. Dosť dlhú dobu. A bavil som sa s jedným švajčiarom. No. A keď som mu popisoval pomery na Slovensku, tak povedal, že... sme leniví ľudia, lebo že si to nevieme zorganizovať. Áno. Referendum, oni majú tie funkčné referenda, u nás to referendum nefunguje. Nie, že lenivý. To je o ničom. Nie, že lenivý. Posratý. On tak posratý. Povedal, ale asi nepozná pomery. Áno. Treba povedať, že už jeden je tam, z tých 5 miliónov ľudí,
ktorý to zmení. Pretože zobudí týchto 5 miliónov ľudí a my to zmeníme, ale bude to aj priama demokracia. A keď to má byť založené na krvi, tak bude to založené na krvi. A bude tu priama demokracia. Koniec tomuto fašistickému režimu tejto svoj vôli. No, takže... Áno. Som toho názoru tiež. No. Takže budem končiť už. Dobre, díky, že si zavolal. Tak, moja manželka robí práce v Anglicku už 10. rok. No. Veterinárna lekárka. No, prosím. Pracuje v štátnej službe už. No. Tu na to, nie, že nemohla uplatniť, ale furt šikanovali, tak išla do Anglicka. No a ja cestujem zo Švajčiarska do Anglicka a zo Švajčiarska na Slovensko. No, prosím. To je paráda. No, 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 no. Takto ľudia sú roztrúsení po celom svete. No. Pretože doma tuto sa zmocnili sa tu vlády títo hajzli, no a si tu urobili banánovú republiku. No. Ale však my to skončíme. Dobre, díky, že si zavolal. Zajte sa, ďakujem. Dobre, díky. Dobre, počkáme ešte na telefonát nejaký. Pozri sa, mám tu takto prasknutý displej. A jak to prasklo? Tak zase sa niekde boli a padlo, ale objednal som si telefóny nové tu O2, rozumieš? Ja už čakám na nich týždeň. Neviem, čo tam preverujú. Mm-hmm. Takže keď mi O2 nedoručí Huawei P6, Nexus 6P teda, 6P, tak ja sa asi rozhodnem, že idem do iného telefonického operátora, lebo nie je normálne, že by človek čakal týždeň na taký telefón a ešte tam nejaké preverujú a všetko, že či nie som na to zlodej telefónov, rozumieš? Že? Takže... Keď to niekto sleduje do toho zautu, dúfam, že raz mi niekto odpovie, že prečo nemám doteraz telefón. No, len to ešte zatiaľ vydrží. Áno. Dobrý večer. Počujeme sa? Haló? Váš Češe. Haló. Dobrý. No, všem, zatiaľ tam stojí, ako sa im čudujem, že nekonajú, lebo mali by ho vrátiť, ako, hej? Lebo podľa zákona policajného zbore, alebo o tej, no, o cestnej premávke, čo tam majú, hej, alebo vôbec, čo aj prokurátor tam napísali, hej? Policajt je povinný v každom štádiu skúmať, či dôvody zadržania vojenského preukazu stále trvajú, no. Čiže oni ho dali bokom a rok a 8 mesiacov neskúmajú nič. Nič? A pokutu nejakú ty dali, či nie? Nič. Neexistuje žiadne právoplatné rozhodnutie, dokonca sú tam dve žaloby. Prokurátor zrušil všetky obvinenia a na odvolačke pokuta, už nie za stopku, lebo sama polícia priznala, že za stopku mi v živote nemôže dať pokutu. Hej. Tak to prehodnotili, že som nepredložil vodický preukaz na vízu policajta, no. Takže aj to nemôže byť, lebo policajtka prehodnotila skutok zo stopky na nepredloženie vodického preukazu iba tak šmahom ruky, pritom mala začať pre nový skutok, hej, lebo tam je dvojročná lehota premlčania, ale mala jedno ukončiť, že stopku už teda nestíhame, lebo rok sa viedlo vyšetrovanie pre stopku a odrazu som zistil, že ona to prehodnotila na vodičak, hej, a to je vylúčené zo zákona. Ona musí zachovať totožnosť skutku, hej. Lebo ja som sa mohol sústrediť na vodický preukaz pri obhajobe a nie na stopku, hej. Ona to zmenila, lebo videli, že nemajú šancu preukázať stopku, hej. Tak zmenili na vodický preukaz a dali mi, že 100 euro pokutu zaplatiť. Ja som sa odvolal, tak je to na odvolacom konaní ešte teraz, hej. No. Takže čakáme. Ja nechápem, na čo oni čakajú, ale, hej. Ale tak bude sa uštovať. Áno, nesom. No tak už som sa naučil jazdiť vlakmi, autobusmi, druhýma vozia. No. To by museli odstaviť autobusy, vlaky, všetko, aby to zastavili. No, to, alebo one. No tak sú aj jednoduchšie ešte metódy. Stačí, že by jeden vlak po mne prešiel. Však je to, áno. Dobre, tak držte sa, chlapi. Dobre, čau. Dobre, díky. No. Ešte jeden telefón a dva a končíme, ne? No, tak konieš, keď volajú, tak... 02 33 32 90 97, ja už znamená na spameť. Ľubíš, na čo nezradíme jednu linku v Amerike.
aby lobovali lokálnu aj v Holandsku. Zdravé z Holandska volalo ľudí, nie? Alebo tu nejde, pri Nemecku, alebo tak. V Anglicku. Lebo môžeš mať linku v ktorejkoľvek časti sveta. Mm-hmm. No. 02-33-32-90-97. Tak. Ale toto bolo dobré dneska s týmto. Mm-hmm. S týmto tvojim Mihálom, človeče. Mm-hmm. Čo? No, tak... Ty si ho tak dostal toho Mihála tam v tom úvode. A tak preto títo chuji sa ma boja, preto všetci utekajú. Že s pičovinami tu oblbujú tento národ a nikto ich na to nemá čo povedať. Ale Hlina utekla pred tebou. No tak Hlina toho tiež, to už je oni. To už ak ťa vidí, ten normálne sa mu husia koža nabieha, človek, čo? No dobre. Takže ešte raz. 02-33-32-90-97. Ešte zatiaľ pozriem, či nemáme niekomu. Škoda, že Erika sme nezavolali. On má ten prípad s tou nemocnicou, že on dával tú mamu, čo chceli poplatky. Hej. Čiže nemocnica, lekár nesmie od vás vybrať poplatky. Áno? Áno? Takže, skvelý ste super a aj to sa pobavilo na tom, ako ste si robili sám z toho Kerna. No. Lebo títo sú strašne ubohí, títo... To sú... ...tradiční médií. Však tento, to je tam ten najväčší, jak sa volá, najväčší úbožiak je Filip Struhári. No. On ich tam riadi. On je tá šedá eminencia Filip Struhári. On tam špecializuje sa na prekrúcanie. On nejaké správy dostane, alebo aj o mne, o Martinovi. Ide to Filipovi Struhári, on to poprekrúca, pomota a potom to... Áno. Áno. Čo hovoríte na zoznam pána Juraja Smatanu o tých konšpiračných weboch a konšpiračných médiách? Čo si o tom myslí pán Vasky a pán Daňa? No tak... To je moja otázka. My nesme na tom zozname. No, my sa konšpiračmi nezaoberáme. My sa o... Váš názor na to. Tak... Tak sú určite nejaké veci pravdivé. Konšpiračne. To je, jak tento George Carlin, ten komedian, hovoril, že čo je na tom konšpiračne, alebo čo je na tom zvláštne, že by sa bohatí ľudia, ktorí majú strašne veľa peňazí, dali dokopy a neurobili nejaký plán. Čo je na tom konšpiračne? To je normálne. Takže keď... sa bohatí ľudia dajú dokopy a majú nejaký plán, tak a na to niekto poukáže, to nie je konšpirácia, tak to je fakt. No. Ale to je proste to konšpiračné. Tak keď to nie je konšpirácia, nech to ukáže, že to nie je konšpirácia. Áno, lebo ono, veľa ľudí nevie... Preto my sa takýmito vecami nezoberali ako chemtrails. A, no ne, tak ak je to pravda o týchto chemtrails, že tu nejaká konšpirácia, že lietadlá nás práškujú, no tak dobre, práškujú nielen nás, ale aj Dzurindu, aj Fica, aj Mečiara práškujú, aj Hlinu práškujú, aj všetci ich práškujú. Tak sme všetci popráškovali. No. Takže si poprášku svoji. No. Ale chcem povedať iba toľko, že vlastne on tým, že zverejnil ten zoznam tých webov, tak on ich vlastne spropagoval, lebo vlastne stopol záujem o ne. Áno. No. Ľudia už len zo zvedavosti na ne klikli. No. Tak sú určite nie. Keby to niekto zakazuje, alebo odporúča neísť na ten slobodný vysielač, tak asi si ho pozriem už z tej zvedavosti. Áno. No. Robí reklamu. No ale tak určite, ako veľa má pravdy aj ten, ako ja som v živote Smatanu nevidel nič, ale v niektorých veciach má pravdu, lebo ako tak huďuje, alebo jak sa volá, vieš, alebo rozstať niektorý, fakt ako priťahnuté za vlasy, vieš, ako tieto konšpirácie. Tak všelijaké. Práve preto my lebo sa... ľuďom sa to páči, je to vábivé, uveria tomu, hej, ale... A preto my sa s tým neobráme, lebo Tibor Eliad Rostas sa zaoberá konšpiráciami a preto my sa nezaoberieme konšpiráciami a dvojičkami a chemtrails a ilumináty. My nemáme dosah na iluminátov, my nemáme dosah na dvojičky, my nemáme dosah na chemtrail, tak sa to neriešime. Ale na čo my máme dosah? Na týchto hajzlov. Zobudí tento národ a
títo hajzli budú v našich rukách. To máme dosah. Zatrngaj. Ale na chemtrails, to nemáme dosah na chemtrails. Praškujú všetkých na iluminátov niekde v prdeli. Nemáme dosah. Môžeme ešte taký tip? Áno. Že by ste robili aj vlastne zvukové výstupy z toho. Viete, že by ste robili vlastne, urobíte video, dáte to na YouTube a urobíte MP3-ku, dáte to na SoundCloud a na iTunes. To niekedy nevidno tam oné, a veľa roboty s tým, že ako zatiaľ možno dostaneme iba tuto na YouTube, uvidíme. No. Hej. A však tu ľudia sa môžu stiahnuť na MP3. Áno, áno. A čo chcem povedať, no tak, otočítam ešte, čo vám ľudia tu píšu, že Rudo, aký je tvoj vzťah k baletu? Čo? Aký je tvoj vzťah k baletu, ti píše nejaký... Z baletu? Okovič. Z baletu, akože... K baletu, aký máš vzťah? Baletu. Dobre, tak majte sa. Jedine baletky, čo tam bal... Ahoj, díky za volanie. No, k baletu jedine tam, čo som bol v tom videu, deň otvorených dverí v Slovenskom národnom divadle, tam som videl baletky, takže jedine k baletu, čo mám vzťah, je k baletkám. No. Ak nie je baletka, tak ja serem na balet. No. Takže ja rád by som pozeral baletku. Píše nejaký Jožo z Košic. Vždy ma zaujímalo, keď často rozprávate o tých rockstaroch. Nie je to pre vás nejako nebezpečné? V zmysle... Že by ste boli nejak stíhaní? Máte nádej, že sa na to na Slovensku niekedy zlepší, alebo že to bez revolúcií sa nezaobíde? Ďakujem za vysvetlenie. Tak stíhanie nemôžeme za nič, pretože my nerobíme nič ilegálne. My dodržujeme zákon. Takže nemôžeme byť stíhaní. A celá revolúcia bude úplne v súlade so zákonom, s právnymi normami európskymi a proste s precedensami platnými. Takže tu revolúcia je normálny proces zmeny. No. Však všetko je založené na revolúcii. Francúzsko je založené na revolúcii. Amerika je založená na revolúcii. Anglicko na Cromwellovej revolúcii. Poďte sa, čo urobil Cromwell. To, čo si dovolil anglický král urobiť, on mu zoťal hlavu, zmasakroval tam neviem 10 000 týchto. A čo sa stalo? Odtedy žiadny anglický král sa už neopovážil urobiť to, čo ten anglický král, Jura, neviem, jak sa volal, urobil. Takže tu bol založený precedent týmto krviprelievaním počas Cromwellovej vlády sa založil precedent. A toto isto my urobíme. Krviprelievanie za účel založenia odstrašujú precedensu a už nikto na niekoľko stáročí minimálne si nedovolí urobiť to, čo títo hajzy robia. Áno, dobrý večer. Takže toto sú zabehané veci. No. Počujem sa. Dobrý podvečer, alebo večer, alebo čo je ráno. A chcem sa spýtať, keď už sa načali tie konšpirácie, len tak skrátke, či si myslíte, že tie dvojičky padli v dôsledku nárazu toho lietadla, alebo že či tam boli tie bomby v tých medzipodlažiach z toho terniku. To je ťažko. Ja som videl aj nejaké, jak to vyzerá, aké by to vybuchovali alebo čo, ale teraz ja som ani rozmýšľal. Dobre, dajme to bomby. To spraviť tieto nálože akože, a proste spraviť to wiring, drôtami pospáť a všetko, však tam, na to by také budovy to podmínovať, však tam by muselo byť niekoľko stoviek ľudí na tom pracovať. Tam sú vrátnici, tam sú všakí bezpečnostní služby, tam toľko ľudí o tom vedia, že aj keby boli zapísané k tajomstvu, určite niektorí z nich by povedal, ja som... Alebo, keď väčšina tam bola v ten deň, tak to asi neprežili. Ale nie, to... Boli výpovede, že tam počuli niekoho, že tam niečo robil. Toto je 100, to je koľko poschodí to má? 80 poschodí, či skoro 100 poschodí. To sa nedá len tak podminovať. Vyzerá to... Ale jak by to potom mohlo tak rýchlo padnúť? Neviem to. Preto sa my nezaobrame týmto sú veci, ktoré by sme márnili čas. My tu potrebujeme obnoviť Československú sovietskú republiku. Musíme kalkulovať, ak toto tu padne. Dáme dole tento režim a keď potom nebudeme mať čo robiť, že už máme dole tento režim, obnova Československá republika je, potom ideme sa zaoberať, ako to tie dvojičky padli. Potom sa ideme zaoberať, v poriadku. Ale nie teraz. Ale pripúšťate tu možnosť, že
Ja nemám šajnú som za... Nezaoberme sa do takej hĺbky ani. No. Lebo ešte nie. Ale mám otázku, lebo na Martina Dania, lebo ja ho tak aj obhajujem na rôznych fórach a tak. A furt tam ľudia vypisujú ohľadom tých firiem. No. Čo má, že či by sa vedel skrátke aj pre tých hejterov vyjadriť, že prečo má toľko firiem alebo tak. Však on... Dobre, idem ja, majte sa. Dobre. No však, prečo toľko firiem? Všetkým nemáme. Teraz prednedávnom mal jedného toho taxikára, ktorému nechceli vydať, ten exekútor nechcel vydať, čo to bolo, exekučný spis, nahliadnutý. Ale zobral veci podnikanie služiace a zákon je taký, že nemôžeš proste ísť do spisu, pokiaľ nie si priamy účastník. No. Tak čo sa stalo? Urobilo konateľom vo firme. No a teraz nejaký idiot ide, pozrie, Daňo má firmu, taxikáro. To nie je taxikár. To pohrebnú, čo tam má. No alebo pohrebná súba, alebo taká súba. On tam musí byť konateľ. On keď pracuje nejaké veci, robí vo firme, on musí byť konateľ. No a to ukáže, Daňo má firmu. Tender, ak sme napadli ďalšia. No, alebo keď tender napadnú, musí byť konateľ. Takže tu je akože firiem, ale to nie sú jeho firmy. On tam je, aby mohol proste robiť ako konateľ, tam zachraňovať, tam ochraňovať týchto ľudí. Preto tam vstúpiť do tých firiem, ale potom to ukáže... Hlavne, väčšinou to je tak všetko mŕtve. No. A to je, aké by si z mŕtvolu zobral a sa s ňou hral, rozumieš? No. Lebo čo chceme teraz urobiť? Každý, kto budete mať problém s prepisom auta starého alebo s likvidáciou, my ja ho zoberiem na našu... Lebo máme kopu tých filmov zadlžených, exekúcie, hlúposti. A my zoberiem vaše auto a hneď dáme ten šrot exekútorovi. To vám vysvetlím ešte za chvíľku, vydržte. Áno? Haló? Dobrý. Počíme sa? Ešte vysielate. Áno, už. Okay. Tomáš, ešte raz. Ešte ma napadla dve otázočky. Jedna na Martina, že kauza roztrhnuté vrecko, že ako je to momentálne. Počíme. V akom stave. Áno. A potom chcem sa spýtať Rudka, keď už je teda tu zabavná show, že čo bude robiť, keď sa obnoví to Československo? Čo budem robiť? To potom budem robiť nič. Potom už je vec dokončená a už potom môžem relaxovať. Potom si idem nájsť frajerku zase. No. Kúrik. Teraz všetky peniaze idú na zbrane streľovo. Nemám... nenechám si peniaze na zábavu. No, takže... Všetko munícia, muničné sklady po celom Slovensku má Rudolfo. A roztrhnuté vrecko toho funkcionára, tak ako je tam na 20 koráni, lebo mne naúštovali 120 eur za 3 km prevoz do nemocnice, tak som tam dal teraz odvolačku na to, že ako to má platiť ministerstvo vnútra, nie ja. A nič, prišla tá inšpekcia ministerstva vnútra a zastavili trestné konanie voči tomu policajtovi, lebo sa mu nedá dokázať, čo mi vlastne spravil. Ani spis mi nechce dať, ani či vypočuli svedkov a kamery, čo tam boli na úrade vlády, že moje kamery sa vraj nedajú použiť. A kamery, čo boli na úrade vlády, že udrel blesk a všetky záznamy vymazal. Hej, to je oficiálne stanovisko vyšetrovacieho orgánu. Hej. Čiže v ten deň prišiel blesk, hej, udrel do úradu vlády, čo bolo pekne jasno, a vymazal kamerové záznamy. Hej. Takže takto sa tu v tomto režime žijeme. No. Už je to zametené. Lebo aj na prokurátoru som dal stiažnosť a prokurátor povedal, že je to isté. Hej. Lebo to je všetko jedna banda proste, hej. Oni ich tam dávajú a vždy sa ten spis dostane tam, kde sa má dostať, hej. Ako proste oficiálne stanovisko je také, že pokiaľ nie sú kamerové záznamy, že sa nič nedá dokázať. Pritom tam boli svedkovia, čo sa tam dialo, hej. A že oni to všetko postavili na tom, že udrel blesk do kamerových záznamov a preto sa nič nedá preukazovať. To je záver všetkého. A z tých vašich kamier tam prečo pohožia, že sa nedá použiť? Lebo to on to drža, to bol na ňom, ten úder nebol vidieť, lebo keď držíte kameru, ja držím kameru, teraz sa vás snímam, no tak dobre, ja vás snímam, ale ale nevidí, je to celkové konanie tam, no. Hej. Lebo oni ma dali do celý, ma tam držali do noci a išli za prokurátorom, že Daňa treba zavrieť, lebo napadol verejného činiteľa. Oni tam nedali trestné oznámenie, ne? No. Že som napadol verejného činiteľa. Dali to prokurátorovi na stôl, aby podpísal väzbu. A prokurátor ich vyhodil
A doteraz mi to nedoručili, to rozhodnutie prokurátora. Ich vyhodil vonku, že je to taká hlúposť, ak to videl, tie moje záznamy, no. Že nech sa neotravujú. Tak potom ma hneď pustili, hej. A odtedy už nič. Už ja potom prišiel papier, že sa nič, všetko išlo dostratené už, hej. No, celé primitívne proste. No. Celé chore. Tak tam sú niektoré dokumenty na webe nazdielané, že ja to teraz tam už idem nový systém robiť na tie kauzy, že bude mať každá svoje číslo a od toho sa budú vyzvíjať dokumenty, aby sa dalo ľahšie vyhľadávať. Dobre, majte sa, ďakujeme. No, tak už skončíme, necháme ich ľudí, nech idú spať, už no. Nech sa vyspajú. Dobre, aj my musíme, lebo máme kúpec roboty. Ideme robiť videjka, takže musím makať. Rozlúč sa teda. No, takže, good night, sleep tight and don't let the bedbugs bite. Au revoir. Takže tak. Takže tak.